Dobré ránko, je 22. októbra roku 2019 a opäť sa začína dopoludne na Infovojne. Ja som rád, že strávite práve s rádiom Infovojna. Začneme agentúrkami a potom prezradím, čo sme si na vás nachystali dnes. Ešte raz dobré ráno. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Tak najprv, čo sa deje, alebo sa bude diať. Zuzana sa v Tokiu zúčastňuje uvedenia japonského cisára na trón. Ďalej pokračuje schôdza parlamentu a vláda má výjazdové rokovanie v Sobranciach. Neviem, čo tam hľadajú, veď podľa Fica tam nič nie je. Oľano a Kresťanská únia na 10. ohlásili briefing Spájame sa proti mafii. Za obyčajných sa ho zúčastnia Igor Matovič, Eduard Heger a Marek Krajčí. Za Kresťanskú úniu Anna Záborská a Richard Vašečka. No a PS spolu tiež sú aktívni, ako kábel, všade sa zapájajú. Na 14. avizujú nové informácie o smere a pente v zdravotníctve. Tešíme sa. A nekonečná tréma. Dennodenná, treba troška dávky. Kočner síce z trému vymenil tisíce správ so sudcom Vladimírom Sklenkom. A nie len s ním, ale aj s podpredsedom parlamentu a krajským šéfom smeru Martinom Glováčom. Ten tam si dohadoval s Kočnerom biznis s pozemkami v Čiernej vode. Rozoberal s ním, ako rekonštruovať vládu po Ficovom odchode. O, toto už asi Martin Glováč nerozchodí. Žužova sa podarila upratať, ale toto už asi nie. Prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry podal na špecializovaný trestný súd obžalobu na obvinených Mariana Kočnera a ďalšie tri osoby v prípade vraždy investigatívneho novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Pre televíziu TA3 Jana Tekeliová, hovorkyňa úradu špeciálnej prokuratúry a po nej hovorkyňa špecializovaného súdu Kristýna Kudiaková. Nech sa páči. Obžaloba bola podaná pre 6 skutkov, z toho 2 úkladné vraždy. Jeden skutok sa týka vraždy poškodeného Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej z roku 2018, druhý skutok sa týka vraždy poškodeného Petra Molnára z roku 2016. Obžaloba, ktorá má 55 veskov a viac ako 25 000 strán, napadla do Senátu 2T v Pezinku. Bola pridelená zákonnému sudcovi, ktorý po jej preštudovaní rozhodne o ďalšom postupe v zmysle trestného poriadku. Aj iné veci sa nám včera diali, spájanie, rozdeľovanie, všetko bolo, áno. Predvolebná trojkoalícia medzi Progresívnym Slovenskom, stranou Spolu a stranou Za ľudí Andreja Kisku nevznikne, nič nebude. Strany Spolu rokovali v pondelok a na spoločnom postupe sa ale nedohodli. No už asi niekto múdry poradil Kiskovi, že Truban s Beblavým sú toxickí a keď sa s nimi spojí, tak ich stiahne dole. No už oni to zrejme ešte nepochopili. Zdá sa, že niekto u Kisku, áno. Tak o tejto možnosti musíme rozhodnúť dnes. Tak dnes hovoríme, že to nie je správna možnosť pre Slovensko. Vytvorenie koalície Progresívne Slovensko Spolu a Za ľudí by potenciálne mohlo veľmi ohroziť strany, ktoré sa hýbu okolo 5% a s ktorými my uvažujeme o tom, aby sme vytvorili do budúcna spoľahlivú a silnú vládu. Ale je to taká veľká premárnená príležitosť. My sme to mysleli naozaj úprimne. Ja som bol ochotný sa baviť aj o lídrovi, úplne o čomkoľvek. My sme otvorení sa stále baviť a počúvať a hľadať nejaké dobré cesty pre Slovensko. No, pre Slovensko alebo pre seba. Už percentá Trubanko idú dole, ja viem, panika narastá. Nejako sa tým svojim sponzorom odvďačiť musíte. Ale aj ďalšia iniciatíva včera prebehla. V centrále Sasky sa stretli opoziční lídri. Akože olej s vodou, keď miešate. Progresívne Slovensko Spolu, Za ľudí, Oľano, KDH a SAS, dokonca aj Kolárovci tam boli, v osobe Borisa Kolára. Strany sa dohodli napríklad na tom, že sa pokúsia spolu zúčastniť sa spomienkových akcií k 17. novembru a k výročiu vraždy Jana Kuciaka. Richard Sulík na tlačovke avizoval, že opozícia by mohla podpísať akýsi dokument o spolupráci. Michal Truban ho pripodobnil k zmluve o neútočení medzi koalíciou PS Spolu a KDH. K tejto zmluve by sa chcela pridať aj strana Za ľudí Andreja Kisku, no chce v nej vylúčenie spolupráce so Smerom. Keď potrebuješ sa dostať do parlamentu, spojíš tá čerta s diablom, Kolár s progresívcami, Matovič, teda KDH s progresívcami, to naozaj to fakt, aj Matovič, veľký kresťania s ultraliberálmi. Nuž, keď potrebuješ splatiť prachy svojim sponzorom, tak to asi ani inak nejde, však áno. No vypočujeme si túto chásku, ale samozrejme podrobnejšie sa k tomu budeme venovať aj v priebehu dnešného dopoludňa na Infovene, aby ste vedeli, čo na vás zmýšľajú. Po voľbách, pokiaľ sa budú rozdané na novo karty, tak sme ochotní
prísť na rokovanie. Samozrejme, že budeme si stanovíme si tvrdé podmienky, lebo máme veľmi veľa výhrad voči niektorým veciam, voči niektorým programom. A pokiaľ naše podmienky nebudú splnené, tak nepôjdeme s nimi do koalície a radšej odpochodujem pekne do opozície. Medzi nami nestoja neprekonateľné rozdiely, že v mene vyššieho záujmu, v mene spoločného záujmu sme schopní odložiť aj to všetko, čo nás rozdeľuje, či na osobnej alebo názorovej rovine. Tak napriek všetkému, čo bolo zverejnené, napriek smrti dvoch nevinných mladých ľudí, sa nedokážeme my v opozícii a ľudia, ktorým na Slovensku záleží zjednotiť, tak zrejme ďalšiu šancu ani nedostaneme. To je to najdôležitejšie uvedomenie si, čo je dôležité pre krajinu. Potom sú stranické záujmy a celkom nakoniec sú záujmy nás, lídrov jednotlivých politických strán. A kde sú záujmy ľudí? Stranické záujmy? Slovensko, potom stranické záujmy? Aké stranické záujmy? Stranický záujem má byť jedno. Pracovať pre ľudí. Aké stranické záujmy? Aspoň vidíte, ako to s vami úprimne myslia títo naši dobrí, slušní politici, demokratická opozícia. Nehovoriac aj o tej druhej strane, Smer and Company. To je pražďak uhor, to je naozaj jedno. Minister práce Richter a ministerka vnútra Saková sú dvomi ministrami Smeru, o ktorých chce vypovedať Zoltán Andruško, obvinený z vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, informujú Aktuality. Saková ale uviedla, že má čisté svedomie a nevie o žiadnej protiprávnej činnosti, ktorej sa mala dopustiť. Pellegrini vyhlásil, že nikto nebude kryť žiadneho ministra ani žiadať políciu, aby nekonala. Reagoval teda tak na informácie, že sprostredkovateľ vraždy Jana Kuciaka Zoltán Andruško chce vypovedať aj o korupcii dvoch ministrov súčasnej vlády. No a zo Smeru už utekajú nejakí, napríklad odišlo vedenie dvoch okresov v Košiciach, žiadali odchod Fica. Strana prišla aj o svojho jediného starostu v košickej mestskej časti. No a ešte jedna vec sa včera udiala. Disciplinárny návrh podal minister spravodlivosti Gábor Gál na sudcu najvyššieho súdu Štefana Harabina. A pre teatri hovorkyňa ministerstva spravodlivosti Zuzana Drobová. Minister spravodlivosti Gábor Gál dnes podal návrh na začatie disciplinárneho konania voči sudkyni Krajského súdu v Bratislave Judr Monike Jankovskej a sudcovi Najvyššieho súdu Slovenskej republiky Judr Štefanovi Harabinovi. Dôvodom podania návrhu na disciplinárne konanie voči doktorke Jankovskej je porušenie povinnosti sudcu spĺňať predpoklady sudcovskej spôsobilosti, a to po celý čas trvania funkcie sudcu. Minister spravodlivosti Gábor Gál má za to, že predmetný disciplinárny návrh nie je v rozpore s prípadným trestným konaním. Prípadné trestné konanie by sa mohlo vzťahovať na iné skutky sudkyne. V prípade sudcu doktora Štefana Harabina podal minister spravodlivosti návrh na disciplinárne konanie pre jeho aktívnu politickú činnosť, ktorá je v rozpore so zákonnou povinnosťou sudcu. Tak sudca, so sudcom je problém, lebo vyvíja politickú činnosť, ale keď sú politici zároveň aj sudcovia, aj prokurátori, aj výkonná moc, tak to už nevadí. Však si pamätáme, čo sa tu dialo po vražde Jana Kuciaka. Poďme aj do zahraničia. Britský súd zamietol žiadosť zakladateľa Wikileaks Juliana Assangea o odklad rozhodovania o jeho vydaní do Spojených štátov. 5-dňové pojednávanie sa tak začne vo februári, ako sa pôvodne plánovalo. Nemecko navrhuje vytvorenie medzinárodnej bezpečnostnej zóny v severnej Sýrii, ktorá by zabezpečila ochranu civilistov aj pokračovanie boja proti Islamskému štátu, uviedla to nemecká ministerka obrany Annegret Kramp-Karrenbauerová s tým, že na kroku by sa podielalo aj Turecko a Rusko. Spojené štáty začali s rozmiestňovaním svojich vojakov s desiatkami tankov v Litve. Budú tam pôsobiť pol roka v rámci viacnárodného práporu Severoatlantickej aliancie. Aliancia o zriadení práporov v Pobaltii a v Poľsku rozhodla v roku 2016 v snahe odradiť Rusko od agresívneho správania voči krajinám Severoatlantickej aliancie. Niekedy by som mal dojem, že všetci zo sveta by mali obkolesiť základňami správe Spojené štáty, aby sme ich odradili od agresívneho správania. Trump povedal, že USA Kurdom nikdy nesľúbili, že v regióne zostanú 400 rokov, aby chránili. 5-dňové prímerie na severe Sýrie sa podľa neho napriek menším stretom dodržiava. Turecko už potvrdilo, že prestane platiť dnes o 21:00. No a ešte dve zaujímavosti. Slováci, ste obyčajné 3 bodky. V tohtoročnom indexe rodovej rovnosti je Slovensko na chvoste. Hýbe sa dopredu oveľa pomalším tempom ako ostatné štáty Európskej únie. A dokonca sa prehlbuje jeho odstup od priemeru Európskej únie. Rebríčku kraľuje Švédsko, rýchlo napreduje aj Portugalsko. Tam sú zblbnutí dokonale. No a v Severnom Írsku, to by som fakt naozaj nečakal, ale v Severnom Írsku legalizovali manželstva, homosexuálov a potraty. Konzervatívna provincia sa pridala k zvyšku Británie. Čo dodať? Už ich majú.
Predpoveď počasia. Na Slovensku bolo počas včerajšieho dňa na viacerých miestach rekordne teplé počasie. V nižších polohách ojedinele zaznamenali aj letný deň, teda teplotu 25 a viac stupňov Celzia. No a ako vyzerá to počasie práve v tejto chvíli? Ešte aj mla. Krátko po 9. niekde napríklad kuchyňa 10 stupňov, ale hmla aj na Sliači 8 stupňov, takisto Liesek 6 stupňov a hmla, ale aj na východe máte hmlu, Stropkové 7,5 stupňa a v Kamenici nad Cirochou tam je 8,5, ale inak vykúka slniečko, 14,5 stupňa v Bratislave, 11,5 v Urbanove, 11 v Dudinciach, 14,5 hlási Nitra, 12,5 stupňa pri malej oblačnosti Piešťany, 14 stupňov Prievidza, len 9 Žilina letisko, na Chopku neuveriteľných 11,5 stupňa a nad nulou, 12 stupňov hlási Lučenec, 11,5 Telgárd, 11 stupňov Poprad, 13,5 stupňa hlásia Košice, 10,5 stupňa Trebišov a 10,5 aj Prešov. No a to počasie dnes bude vyzerať asi takto. Jasno až polojasno, ráno a dopoludňa ojedinele hmla, ako sme počuli, ešte niekde je, ktorá sa výnimočne udrží až do popoludňajších hodín. Najvyššia denná teplota 20 až 25, pri dlhšie trvajúcej hmle alebo nízkej oblačnosti len okolo 18 stupňov a teplota na horách vo výške 1500 metrov, neuveriteľných 16 stupňov dnes, na 16 stupňov dnes vystúpi. No a fúkať bude slabý, na juhozápade prechodne juhovýchodný vietor do 5 metrov za sekundu, teda v preklade pre ľudí do 20 km za hodinu. Pekné dobré ránko. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A skôr ako vám prezradím, čo budeme riešiť dnes, opakujeme si akčnú peťku hitparádu Dopoludne na Infovojne, kde nie zaznievajú hudobné diela, ale výroky našich politikov, aby sme si dobre pamätali, čím nás ťahali k volebným urnám, či ako nás klamali, čo v skutočnosti povedali a čo v skutočnosti urobili. Na to je akčná peťka. A teraz som sa zameral na jednu z tých nových strán zaludi.sk Andreja Kisku, aby sme si pamätali výroky ich takých tvári. Tak sú také tri tie tváre v žaluďoch. Kiska, Šeliga a Remišová. Hej? No a vďaka tomuto rebríčku samozrejme môžete aj hlasovať a jednému z vás budeme telefonovať v pondelok po 9. hodine, pretože ak sa zapojíte do hlasovania, tak je tá možnosť, že budete vyžrebovaní a predmety s logom Rádia Infovojna vám budú doručené. Ak sa teda zapojíte do hlasovania prostredníctvom mailovej adresy AP, teda akčná peťka ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy, adresu, veľkostrička, telefónne číslo, ak ste veľký aj optimisti, ale stačí aj telefónne číslo. Tak, a hlasovať môžete do nedele do 12.00. Tu je 5 zvukov strany Za ľudí. Tak, keďže tu máme tú Pentu a Gorilu a toto všetko, predstavte si taký Kiska v minulosti vo zvuku číslo 1, nie v minulosti, bolo to pred pol rokom, si nevedel vynachváliť Dzurindovú vládu? Dzurindová vláda postavilo sa proti Mečerovi, zásadné reformy, super. Všetky tie kauzy, ktoré okolo toho išli a všetko, čo sa dialo, Gorila a tak ďalej, to zanechalo určite tie pochybnosti, ale dneska hádam, nikto nespochybní, že Dzurindová vláda a hlavne s Ivanom Miklošom znamenala zásadnú zmenu v orientácii našej krajiny. No tak s tým sa dá súhlasiť, áno. Zvuk číslo 2. Pani Remišová naozaj rozkošne reagovala predčasom, keď sa jej pýtali, koľko teda, ešte vtedy bola u Matoviča Voľano, koľko teda majú straníkov Voľano? Pani Remišová, koľko máte teda členov? Viem, že sa túto otázku pýtate veľmi často, ale máme... Ste ma teraz... chcel som hovoriť o obrane, ale... Ona o obrane. Samozrejme, v pléne je... alebo je schválený zákon Andreja Danka, to znamená, že aj hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti na tento zákon bude reagovať a uvidíme vlastne, akým spôsobom sa bude hnutie rozširovať. Áno, títo ľudia sa uchádzajú vašu priazeň na kandidátke strany Za ľudí. Zvuk číslo 3. Jasná a čistá politika Kisku. Nehovorte, že keď Kisku si zvolíte, že ste nevedeli, že toto na vás chystá, pretože takto to vidí on. A ja mám tú retoriku inú. Ja hovorím, retorika, že euro je podľa mňa fantastické, že pri utečencoch by sme mali v sebe nájsť tú morálnu povinnosť a prijať, ukázať, že sme moderný, vyspelý štát a prijať aspoň zo pár tisícok ľudí a ukázať, že nielen od
Európy, chceme od Európskej únie peniaze, ale že vieme aj prispieť k niečomu. No a ďalší zvuk, zvuk číslo 4, pán Šeliga, kde si v marci, apríli roku 2018. Že my sa nekoordinujeme s pánom prezidentom a ak niekto také niečo tvrdí, tak je to proste hlúposť. Áno, a o niekoľko desiatok týždňov Šeliga vstupuje do strany Za ľudí Andreja Kisku. A my sme všetci padnutí na hlavu a žereme seno. A takto sa pekne vyjadruje Šeliga o Kiskovi, o šéfovi. A potom aj ľudský. Ja mám pocit, že z tých rozhovorov, že sme si sadli, že je to normálny chlap, ktorému záleží na tom, aby sme sa ako krajina posunuli dopredu a chce urobiť všetko preto, aby sme boli dobrý, moderný, fungujúci štát. A ešte musím povedať, že jedna vec, ktorá ma ako keby mimoriadne potešila a zanechala mne dobrý dojem, je schopnosť byť seba reflexívny. Keď Andrej Kiska urobil chybu, tak povedal, že urobil chybu a ospravedlnil sa. To znamená, že tam nevidím také neviem aké ego, že, ktoré je niekedy v tom vidieť. A toto je tá liberálna politika. Ak spravíte niečo zlé, či už sa stretávate s Kočnerom, či obabrete štát na daniach, alebo zubára o pozemok, stačí sa ospravedlniť a všetko je zažehnané. Takže odporúčam napríklad obhajcovi pána Kočnera, pánovi Parovi Pampara, povedzte Marianovi Kočnerovi, že nech sa na súde ospravedlní, všetko bude zahladené. Toto je 5 zvukov, ktoré vám ponúkam. Jednotka, pán Kiska a jeho chvála Dzurindovej vlády. Dvojka, Remišová, to môže rozkošnica, keď teda odpovedala na otázku, koľko straníkov má Oľano. V zvuku číslo 3, teda má retoriku pán Kiska, že teda treba prijať migrantov, lebo na to máme, ale o dôchodcov, o ľudí vnúci sa starať nemusíme, samozrejme, tých už máme vyriešených. Zvuk číslo 4, Kiska nás neúkoluje, tvrdil Šeliga v marci 2018 a potom krásne vyznanie Šeligu ku Kiskovi. Hlasovať ešte raz môžete prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk do predmetu číslo zvuku, do správy minimálne telefónne číslo, ak ste veľký optimisti, tak aj adresu a veľkosť trička, ktoré vám môžeme poslať jednému z vás, v pondelok budeme telefonovať. Včera som sa nedotelefonoval, ale poslucháč sa mi nakoniec potom ozval na večer prostredníctvom správy. Už som mu len odkázal, čakaj poštára, kamarát. Nedvihol si síce, ale cena samozrejme ti patrí. Čo bude témou dnes? No, myslím si, že prvýkrát v histórii aj médií našich budeme mať priamy prenos zo Štrasburgu, pretože Judita je momentálne tam. Judita L. alebo Judita Lašáková, chcete. Takže si pozrieme spoločne chodby, ale samozrejme budeme sa baviť s Juditou aj o tom, že čo sa nové deje v Európskom parlamente, čo na nás šijú. Okrem toho sa pozrieme aj na blok zmeny, teda včera stáli Sulík, Truban, Beblavý, Matovič, Kiska, kto tam bol ešte, Kolár, ale miesto Hlinu tam bol niekto iný a teda sa dohodli, že sa dohodnú na nejakej zmluve, lebo či na čom, ale teda, že budú spoločne oslavovať 17. november aj spomienku na Jana Kuciaka, spoločne budú absolvovať, ale že by nejaký výstup, že idú teda spolu dovolieb s niečím, to nebolo. A už dokonca na tej tlačovke začal prskať Kolár, lebo Andrej Kiska sa voči nemu vyhranil. Takže oni sa chcú dohodnúť, ale pritom títo sa nedohodnú nikdy, ale Kolár s progresívnym Slovenskom, obhajca tradičných hodnôt, Matovičovci, ktorí sa teda pasujú, akože sú oni kresťania, aj desatoro vedia, možno aj dary. A akože Hlina, to naozaj vám máme veriť? Nie, to je len jedna vec. Skrátka, sponzori peniažky dali a potrebujú od vás aj niečo, aby ste aj niečo robili, aby ste sa dostali do toho parlamentu, napojili sa na štátne prachy, aby ste ich pomaly, ale isto odškodňovali, alebo vracali, čo vám bolo požičané. No a zaujalo ma viackrát na internete vyjadrenie, ktoré sa pripisuje, neviem prečo sa to pripisuje práve Borisovi Filanovi, práve Boris Filan by takéto z úst nikdy nevypustil, ale autorom toho výroku je niekto úplne iný. Ján Lazorík, slovenský pedagog, etnolog, folklorista, zberateľ, archivár, fotograf, spisovateľ, šíriteľ používania náreči, botanik a šlachtiteľ odrôd, skrátka človek s veľkým Č, a o ňom si budeme dnes hovoriť a pustíme si aj to jeho vyjadrenie, aby raz a navždy sa nepripisovalo práve Borisovi Filanovi. Tak, toľko úvod, zahráme si, čo si zahráme? Zahráme si a budem lokál patriot teraz. Nitránske kapely, ktoré sú tak menej známe. Občas akože sa hrali aj v rádi, ako Greta Mantinas napríklad, alebo aj Bora, ale Alalia pomenej a z očí v oči, nuž, to je ďalšia z nitrianských kapiel. Vypočujte si, posúďte, napíšte, či môže byť pekné dobré ráno. Informačná vojna.
politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Správne reči o správnych veciach s Juditou L. Áno, áno, Judita L, alebo Judita Lašáková, chcete, asi tušíte, prečo bola spočiatku len Judita L, je už vyše 2 rokov trvalou súčasťou dopoludnia na Infovojne a ako plynul čas, tak po európskych voľbách, teda po voľbách do Európskeho parlamentu, Judita pracuje ako asistentka doktora Radačovského, teda europoslanca. A my sme sa rozhodli, že vám ukážeme, čo za naše peniaze teda robia títo naši zástupcovia v tomto molochu. A konkrétne s Juditou L sa teraz aj spojíme. A dokonca by to malo byť aj s obrazom. Áno. Dobré ráno. Počujeme sa, vidíme sa. Dobré ráno. Dobre. Áno, áno, dobré ráno. Áno, skúsi dať naležať to ten telefón, aby sme ťa videli v plnom profile. Áno. Teraz ťa vidíme v plnej kráse. Pekné dobré ráno, Judit. Dobré ráno zo Štrasburgu všetkým, ktorí počúvajú. A prečo si teraz v Štrasburgu, mi vysvetli? No, lebo teraz je veľká plenárka a veľká plenárka je teraz v Štrasburgu. Teraz sa prerokúvajú niektoré veci, napríklad absolutórium, to znamená, že sa schváluje rozpočet, jeden, druhý, tretí, pričom sú problémy s dvomi. Uvidíme, že či ich dostanú. Ide hlavne o rozpočet Rady a Európskej rady, pretože Európsky parlament už dlhovú dobu tlačí na to, aby teda boli tieto dve inštitúcie a ich rozpočet oddelený. A ešte sa tlačí na rozpočet Európskeho orgánu pre azyl, pretože tam neboli určité veci, poviem to takto, s kostolným poriadkom. Tam išlo hlavne o nejaké nezrovnalosti, čo sa týka verejného obstarávania. No tak teraz pôjdeme do výťahu, len ja neviem. Áno, my si teraz dáme signál. Takú prehliadku, že ako to, no signál vo výťahu áno, asi áno, nebude. Ale veď mi počkáme. Uvidíme, tak drž áno. Palce. Toto je, priatelia, Štrasburský výťah. Pre tých, ktorí vidíte, samozrejme. Ale sme sa s Juditou dohodli tak, že vlastne tí, ktorí počúvate len rádio, tak vlastne Judita to bude komentovať tak, ako keby teda nejdeme aj s obrazom. No, mierne vypadávaš. My počkáme, kým vystúpiš z výťahu. Áno, Judita vystupuje z výťahu, takže takto to vyzerá v útrobách Štrasburského sídla Európskeho parlamentu, kde sa sťahujete na jeden týždeň v mesiaci, ak sa nemýlim. Počuješ? Áno, všetko je dobré. Takže na jeden týždeň v mesiaci sa sťahujete vlastne do Štrasburgu a tam to takto vyzerá. Počuješ ma? My ťa počujeme. Môžeš hovoriť. Púha. Haló. My ťa počujeme, môžeš hovoriť úplne plynule. No, Judka sa nám stratila, nevadí. Bude musieť ísť po tých chodbách rýchlejšie. No. No, to húčalo teraz, mi zahúčalo do uší. Dobre, fajn. Počkej, teraz to skúsim prehodiť. No. Takže prvýkrát v histórii vlastne si dáme priamy prenos z útrob Štrasburského sídla Európskeho parlamentu. Judit, ideš. Nezabúdaj na to, že je veľa aj poslucháčov, nielen tých, čo majú obraz. Áno, takže budem sa to snažiť nejakým spôsobom aj pekne okomentovať. Neskutočné útroby sú to, ako fakt vážne tu sa dá zablúdiť. A tým, že sa tu stretávajú europoslanci raz za mesiac, tak moc sa v tom nevyzná nikto. Len sú tu potom na takom, na stenách sú takéto značky, aby teda človek nezablúdil. A my pôjdeme pohľadať presne toto, toto je veľká plenárka. Takže budeme to vidieť tam, kde sa sedí a kde sa rokuje. Áno, budem sa snažiť. No ináč, tej veľkej plenárke je zakázané fotiť, takže tam pochybujem, že ma pustia hore. Ako pustili by ma, len by som sa musela tváriť, že neviem, čo robím. No asi zhruba tak toto vyzerá. Teraz povedz, že ideš, že toto je pre Infovojnu. Oni to pochopia. No áno, myslím si, že budú veľmi, veľmi nadšení, ale môžem to skúsiť. Tu sú 4 výťahy, na ktoré tiež čakáš večnosť, pretože sú najviac obsadzované, pretože v tomto krídle, v ktorom sme, v takej tej budove, ktorá je spojená s tou druhou budovou, kde sú tie plenárky, teda tá sieň, zasadačka, tak táto budova je oddelená. Pre tých, ktorí nevidia, tak teraz išlo cez taký spojovací mostík.
Áno, a teraz pôjdeme cez ten väčší, ktorá tie dve budovy vlastne spája. Lebo tuto na tejto strane, ešte stále sme teda tu u nás, na tejto strane je bufet. Dôležitá teda súčasť. Ja ťa zruším a zavolám ťa ešte raz, máme echo, dobre? Ostan tam, kde si. Dobre, dobre. Takže skúsime to ešte raz. Tak a teraz, teraz by to už malo byť aj bez echa. Dobre, takže pokračujeme v prehliadke. Áno, vidíme ťa. Aj make-up bol. No. Dobre. Dobre, čo vidíme? Dúfam, že teda už nie. No, no toto sú schody vedúce dole na minus jednotku, kde je teda ten bufet a fajčiareň. Trošku je väčšia ako tá, ktorú možno ľudia poznajú z letísk. Ale fakt len trošku. No a teraz ideme po tom moste. Áno, presklený most ponad rieku. Ja by som mal klaustrofóbiu tam v tých útrobách asi. Ja by som tam nemohol ani na návštevu ísť. No, to ťa ale neminie, takže sa prosím ťa nevyhováraj už dopredu. No. A keď sa dostaneme trošičku ďalej, a keď budem teda trošičku ďalej, tak to trošičku otočím. A neviem, či si všimol, a teda pre poslucháčov, ktorí sa teda nepozerajú, ten spojujúci most je vlastne rozdelený a chodí sa po ňom tak, ako je premávka. To znamená, že v jednom smere sa ide jedným smerom a v tom druhom druhým. Pričom samozrejme sú takí špekulanti, ktorí keď chcú obiehať, tak sa jednoducho preradia aj duch proti smere, doslova ako auta. Budova parlamentu, ale tam, keď sa pozrieš, ja neviem, že či to môžem približiť, či to viem, neviem to približiť. Ale je to celkom pekne tak viditeľné, áno. No, tak to je ten súd, ktorý ja veľmi často spomínam a to je ten súd pre ľudské práva. Mm-hmm. Strasburgu, ale ten nemá nič s Európskou úniou, pretože to je súd Rady Európy. No. Ja mám, ale dobrú, počkaj Judy, ale ja mám dobrú správu pre tých, ktorí majú len rádio. My vlastne tento tvoj prenos obrazový z Štrasburgu potom zavesíme na YouTube, takže si to potom budete môcť pozrieť. Teraz si to môžete tak vykreslovať vo svojej obrazotvornosti, ale tieto zábery budete vidieť a budú zavesené aj na YouTube. Dobre, pokračujeme prehliadke. Dobre, ideme teda ďalej. No, tak. A tu máš pekne napísané, že v ktorej časti si, pretože každá jedna budova parlamentu má na svoj názov po nejakej významnej osobnosti. Však to, a teraz neviem, že či by som... Tu vyzerá jak nákupné centrum, ty. No však... Počkaj, takto je to náleža, to môžem to otočiť? Skús, ale pobude len polovica obrazu potom. Áno, polovica obrazu. Ne. Čiže naspäť. Ne. No, ale vidíš tie poschodia a nie cez každé poschodie sa dokážeš dostať mostom a sú tu také výťahy, skôr sú tu výťahy potom, ktoré ťa na to, ktoré konkrétne miesto dostanú. Dobre, čiže... Počkaj, tam bol taký plagát, že harassment, vráca. To normálne tam máte, máte že informácie, že nehrašiť? Či to je reklama? No... Samozrejme, že si ten QR kód môžeš onedať do telefónu a samozrejme, že Európska únia bojuje proti harašmentu, len niekedy, vieš, takéto akcie potom vždy dopadnú inak, než by sa žiadalo, pretože po tej akcii MeToo veľmi málo muži priznali vo vedúcich pozíciách, že neradi dávajú potom zamestnanie ženám, pretože sa práve boja toho, že by mohli dopadnúť tak, ako tí, ktorí boli obviňovaní z toho harašmentu. No, také plesknutie po zadku. Nikomu neublíži, len prekrví pokožku. Dobre, čiže my sa vlastne nachádzame, a ty momentálne kráčaš po chodbách tej časti, kde sa nachádza teda to plénum? Áno. Áno. Tam, neviem, či vidíš. Všetci. Alebo teda respektíve poslúchať. Všetci, tam je taký koberec, taký kvetinkový a to je fajn vedieť, pretože tam sa chodí potom do reštaurácie, do táckárne, my to voláme, že táckáreň, lebo to si dostaneš, ako si zoberieš tácku, normálne príbor, však jak za študentských čias. Hliníkový? Hliníkový zase nie je, ale tiež to nie sú strieborné lyžičky. Ale vieš, keď za obed zaplatíš 11 alebo 12 eur a mal by si to jesť každý deň a to je len obed. Bez raňajok a bez večere, tak si to skús počítať, že ako je drahý alebo lacný život v Štrasburgu. No, tak teraz... A nemáš strávne lístky?
A čo sme, socialisti? Dobre, teraz vidíme kopec schodov, ktoré sa tam krútia. Všade vidím vlajky, teda tú modrú handru Európskej únie, 12 hviezdičkovú. Ide totiž to o to, že po tomto týždni v Štrasburgu sa vlastne v tejto budove nedieje nič. Jediné, čo sa tu deje, alebo teda respektíve, čo predpokladám, že sa deje, je čistenie. Nehovorím, že sa to tu musí derateralizovať, ale určite tu je veľmi veľa kobercov a priestory. Čiže tri týždne, tam, je to nie, tam za... Nie. Zase si naletel fake news a nejakým poslancom, čo takéto reči šíria. Však, Aťko, že si ty kúkal Facebook pani Nicholsonovej? No však, to je moja kamarátka, ja ju strašne mám rada, sledujem. Než by bola sranda, keby ju stretneš niekde na chodbách. Tak nie týždeň, nie, koľko? No, chápeš, že ten týždeň sa upratuje, čo je normálna vec, lebo by sa malo, lebo tak akože minimálne, myslím si, že každá gazdinka upratuje raz týždenne, nie je to raz za mesiac, hej? A len poslancov je 751, 748 momentálne, lebo dva ešte neprevzali mandát. Tak ty narobia svinčík, to je pravda. No, chápeš, to je pomaly tisícka ľudí, k tomu si pripočítaj minimálne jedného asistenta, to je 1500, plus je tu ešte aj ďalší support, akože tá podporná... ten podporný personál, hej? No, nehovoriac o tom, že sú tu všelijakí iní politici, alebo lobisti. Čokoľvek. Čiže, no a to je, áno, to hlavne. No a počkaj, teraz sa pozrieme na výťahy. Mm-hmm. Tu sú výťahy. A oni sú tu a zhruba na rovnakú úroveň aj na tú opačnú stranu. Počkaj, opačnú stranu tam. Áno. No a tam sa ešte dostaneme. A teraz. Čiže ten prvý týždeň sa tu nekoná nič, vôbec tu nič nie je, čiže sa upratuje. Po tom týždeň ale už idú dva týždne, kedy je viac menej táto budova vybukovaná, pretože sa tu stretávajú rôzni štátnici, organizujú sa tu rôzne konferencie, rada, po prípade Európska rada tu máva samity, čiže táto budova nie je úplne prázdna zvyšné tri týždne v mesiaci. Takže to nie je na obhajobu tejto budovy, to nie je na obhajobu toho, aby som toto nejakým spôsobom tu vykreslovala v krajších farbách, len je to jednoducho možno poukazovanie na to, že fake news a dezinformácia môže vznikať aj v iných kruhoch. Ty naznačuješ, že Lucia Ďuriš Nicholsonová šíri hoaxy? Pokým si budeme vysvetľovať hoax alebo dezinformáciu ako polopravdivú informáciu, tak áno. A toto nebol jediný prípad. A tak, Lucia. No. Dobre, poďme pri hliadke ďalej. Dobre, čiže a teraz pôjdeme ďalej, neviem, zase moc snímať osoby nechcem, ale tu je to štúdio, respektíve tu sú kamery. Čiže každý, kto chce nejakým spôsobom vystúpiť, tak tu majú tie televízie stále svoje zastúpenie. No a už sa pomaly budeme približovať do plenárky, pričom všade, alebo teda respektíve väčšinou, sú takto aj živé vysielania. Čiže si môžeš pristaviť, že pozrieš si nejaké to vystúpenie a... No, ale tu mňa už ďalej nepustia, ja už ďalej nemôžem. Tak sa niekde upr... Pretože toto už je jeden z vchodov do plenárky. Pričom si tú plenárku ukážeme na mapke, tu je ďalší vchod. A tuto je ďalší vchod. To je jak na štadióne hokejovom. Áno, to už tam môže ísť. No a takto tá plenárka vyzerá. Mm-hmm. Myslím teda jej mapa, lebo tá plenárka vyzerá úplne inak z Prahy. No a tučke, kde sme? No. A tieto miesta sú normálne očíslované. Každý jeden poslanec má dané zasadacím poriadkom svoje číslo. Čiže aj keby sa chcel presadiť, nemôže, pretože to číslo dostane on dané. Tu sú takto... Napríklad toto, hej, zoberme si, že toto... Áno, jeden toto sektor, by bola, áno. Ale jeden sektor, tak to nie je... Tam nie sú usadení politici, alebo teda respektíve poslanci podľa toho, ktorý členských štát ich vyslal,
ale sú tam podľa tých jednotlivých frakcií. Hej, napríklad, že ja neviem, tu sedia socialisti, tu sedí ECR, tu by sedelo Reniu a tak ďalej. Čiže to naozaj nezaradení sú to niekde. Mm-hmm. Čiže nikto, ani jeden z tých poslancov si nevyberie to svoje miesto v štýle, že ja chcem mať jednotku. To sa nedá. To sa nedá. Dobre, kde sedí, pre tých, ktorí majú obraz a budú mať aj posluchači obraz, keď to bude na YouTube, kde sedí doktor Radačovský? Niekde tuto, on sedí 701. Mm-hmm. Medzi nezaradenými. A včera som sa zúčastnila plenárky, lebo včera sa rokovalo od... Včera sa rokovalo od 17. a boli sme tu, no odchádzali sme okolo 22. Mm-hmm. A tu ešte nejakí harcovníci sedeli a mali vystúpenia, pretože ako fungujú takéto plenárky? Takéto plenárky majú svoj daný časový termín, to znamená, da harmonogram, hej, program. A ten program sa vždy pondelok potom schvaľuje, áno, súhlasíme s tým plánom, ktorý sme mali, alebo ho chceme nejakým spôsobom doplniť. Ak sa teda nejakým spôsobom doplňuje, tak aj to treba schvaľovať. No a včera som sedela a pozerala som hlasovanie a bola som veľmi prekvapená, že akým spôsobom prechádzali a neprechádzali tie zmeny toho programu. A neviem, počkaj, teraz ukážem, lebo akurát som si všimla, že sú tu aj deti, ktoré idú navštíviť. Exkurziu. No, áno, presne. Určite niečo vymyslíme aj pre niektorých poslucháčov. Len, no... A bola som veľmi prekvapená tým, koľko máme v Európskom parlamente palculienok. Počkaj, vzhľadom k tvojmu menu sa mi robí nejaká asociácia. Áno. Čiže to áno. Funguje aj v takom Európskom parlamente, že sú palculienky? Teda, že dvíhajú palec hore alebo dole, teda podľa toho, ako majú poslanci hlasovať. Ale veď tam by mala byť elita európskeho národa, lebo vraj európsky národ existuje. Dokonca pán Beblavý hovorí, dokonca povedal, že Európska únia je naša vlasť, takže tam by mala byť podľa mňa elita. A napriek tomu tiež potrebujú palculienky. Asi pôjdeme ďalej, lebo zrovna som tam mala tú kameru nastavenú na smetiaky, tak zrovna. Ale áno, ty si chcela niečo naznačiť, áno, ja viem. Nie, vieš, separuje sa odpad, ak tak teda to. Ale zostala som fakt naozaj veľmi prekvapená, pretože vyslovene otáčali palec hore dole, že ako sa má hlasovať. Takže to nie je slovenský národný šport. Ale prosím ťa. Alebo ako povedala pani Radičová, do Európskej únie sme korupciu priniesli my, takže toto je možno niečo, čo si prevzali v Európskej únii, teda účastníci. Možno to tak je, neviem. No, to je pán generál Blaško, Hinek Blaško. Veľmi príjemný. Mm-hmm. To nebola ironia. Pane Bože, to nebola ironia, dobre. To nebola ironia. Veľmi príjemný pán poslanec. Čo som to... Áno, my sme... Neviem, či teda toto bol fenomén, lebo vraj o našej palculienke písali aj v zahraničných novinách a že sa im to zapáčilo a že to tu prevzali. To neviem ani potvrdiť, ani vyvrátiť, že čo bolo skôr. Prebrali know-how. Alebo áno, ale včera som to určite videla. Včera som to určite videla, takže som zostala veľmi, veľmi prekvapená. Nehovorím, že pozitívne alebo negatívne, len ma to... Možno svojím spôsobom aj zamrzelo, pretože mandát poslanca má byť nezávislý. No. A tu? Počkaj, nechcem moc tak nejak do tvári, aby zase nebolo, že robím niečo, čo nemám. No a tu sú také tie štúdia. Neviem, či si poslucháči pozreli status pána doktora Radačovského, ale napríklad pre nejakú ukrajinskú televíziu dával on rozhovor, teda nie len on, ale viacerí poslanci. Bol tam jeden poslanec z Nemecka, jeden poslanec z Veľkej Británie. To sa týkalo Ukrajiny, Krymu a Ruska, tá debata, ten panel, hej? Áno, tuším, hej. A to sa odohrávalo tu, čiže tiež sa nechodilo nejak ďaleko. Pričom tieto schody, tieto eskalátory, čiže tu by som sa musela týmto výťahom zviesť o jedno poschodie nižšie, ísť dookola a ísť tým eskalátorom hore, čo by som teoreticky možno, že aj mohla, ale asi to necháme na tú budúcu prehliadku, keď sa budem snažiť tváriť menej nápadne, keďže vážne sa nemôže fotiť v plenárke. No a tuto, keď si pozriete, tu je zase ďalšia skupina, ktorá sem prišla si na Európsky parlament, áno, pozrieť.
pričom oni budú môcť ísť tiež hore do plenárky, tam na ten balkón, na ktorý raz pôjdeme aj my. Pričom včera tam boli tiež takí, ktorí vyslovene sa postavili a púšťali normálne žlté balóniky na hlavy poslancov a žiadali slobodu pre Katalánsko. Takže s balónikom, áno, s balónikom sem ťa ešte pustia, ale nemôžeš tam mať nič iné. Pričom ale zase na druhej strane že či by som sa vedela dostať bližšie. Tam je malý, na tom stole vľavo dole, neviem, či to je vidno, vidno, ale asi nie. No, tak tam je 3D mapa, alebo teda respektíve model toho, ako ten Európsky parlament vyzerá. Či by som tam, zídem tam? Skús ísť a medzi tým môžeš nám teda vlastne aj tak priblížiť. To je zase východ. Medzi tým nám môžeš priblížiť aj to, čo sa momentálne prerokúva v Európskom parlamente. Nech sme v obraze. Dobre, toto, čo sme okolo toho teraz prechádzali, to je vyslovene kaviareň pre poslancov. Samozrejme, že tam môžeš ísť aj ty, ak ideš v doprovode poslanca, hej? Čiže on si svojho hostia môže zobrať. Čo sa prerokúvalo včera? No, tak teda sme sa zasekli, alebo teda respektíve ja som sa zasekla pri tom, že sa včera ukazovalo palcom, ako sa má voliť. Čo som zostala mierne prekvapená. Asi pôjdem dve poschodia dole. No, skúsime to. Čiže ten program sa moc nezmenil. No, a potom boli vystúpenia jednotlivých poslancov. Mali včera dve témy. Dve stanovené témy. To znamená, že oni ideme do výťahu, pôjdeme aj s nejakým europoslancom. Dúfajme, že nevypadneš. No to dúfam aj ja. Z výťahu určite nie, lebo nás je tu jak hadov. Niekto známy? Zo Slovenska trebárs, nie? Nie. Škoda, ja som tak márne dúfal, tak troška som dúfal, že stretneš niekoho, koho by si mohla aj vyspovedať, napríklad Luciu Ďuriš-Nicholsonovú, alebo pána Šimečku. To by ma potešilo, myslím si, že viacerí. Ne. Dobre, ja ťa teraz chvíľku zruším, že vraj máme zase echo, takže ti zavolám ešte raz, medzi tým budeš vo výťahu. Takže Judita je vo výťahu a keby to náhodou vypadlo, tak sme to aj zrušili, ale máme opäť echo, ale aby to ten posluch bol príjemnejší, tak to urobíme tak, že zavoláme Judite ešte raz, ako sa aj deje. A to už by možno Judita mohla byť z výťahu vonku. Skončili sme pri tom, čo sa prerokúváva. Áno, už sa počujeme. Skončili sme pri tom, čo sa teda prerokúváva v Európskom parlamente. Áno, toto je príjemnejší pohľad ako na tých poslancov, teda vidíme priamo teba. Teda môžeš pokračovať vo voľnej jazde a môžeš pokračovať teda, že o čom sa jedná. Čiže v prvom rade sa schvaľoval program, to sme si už teda povedali a povedali sme si aj to, že sa schvaľoval celkom zaujímavým spôsobom, dosť som zostala prekvapená a asi sme na nejakom takom poschodí, kde sa ja už teraz nebudem vedieť dostať na druhú stranu, ale skúsim, prejdeme sa, ešte som teda, ale to nešlo, takže môžeme. Pričom mám jedného kolegu, ktorý povedal, že za 5 rokov, čo tu budem, budú miesta v parlamente, kam sa určite nedostanem a nie preto, že by som tam nemala prístup, ale jednoducho preto, lebo je to tak obrovské. Lebo je to moloch veľký, áno. No. Obrovské, obrovské, vážne, keď mám nastavené počítanie krokov a ja sa v Štrasburgu nachodím takých tých 20 000 krokov za deň, tak to je akože taký ľahký priemer. No a potom teda boli tie vystúpenia jednotlivých poslancov a boli dve dané témy. To znamená, že dopredu už máš dané, ja neviem, 2-3 týždne, že o čom sa teda bude rokovať v Štrasburgu. A že sú určité témy, ku ktorým sa môže pán poslanec vyjadriť. No, takže toto nedopadlo. Dobre, ideme hore o jedno poschodie. Dve témy boli. Včera bola... Pane Bože, počkaj, lebo teraz sa mi pletie, lebo tri spíče má. Skrachovala totiž tá kancelária, tá cestovná kancelária Thomas Cook, a k tomu sa vyjadrovali Európanci. A druhá, ktorá bola daná, bol pravicový extrémizmus. No. Toto ma zaujíma.
No. Tomasa Kúka, nehaj Tomasom Kúkom. Teda tu. No, takto. Ty ako europoslanec požiadaš buď teda svoju politickú skupinu, alebo inak začnem. Máš vyhradený čas, koľko môžeš hovoriť k tej ktorej danej téme. Ako politická strana, hej? To znamená, že ja neviem, že SND, sociálni demokrati dostanú, ja neviem, poviem 40 minút, Renew dostane 35, ostatní dostanú 27 minút a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No. A problém je potom vždy v tom, že ako sa tieto časy porozdelia medzi jednotlivých poslancov. A o tieto časy je potom fakt doslova bitka. A prvý čas, ktorý sme mali prisľúbený, bol práve čas, že by sme jedna minúta, že sme sa mohli, alebo teda respektíve pán doktor Radačovský, že sa mohol vyjadriť k téme Thomas Cook, však ako právnik k ekonomickým veciam úplne super. Ale nakoniec nám to bolo zrušené a dostali sme čas na ten pravicový extrémizmus. A zostala som veľmi prekvapená, lebo my sme si pozreli aj jednotlivé preklady. Tie autentické preklady toho, čo hovoril pán poslanec, a zostali sme prekvapení, že češtiny, prekladané do češtiny, to bol problém, čo som sa veľmi divila. Čo by to človek nečakal? Áno, áno, preto hovorím, že to som zostala prekvapená. Maďarská verzia tam, ja som pozerala, že čo všetko bolo vynechané. Doslova vynechané. Zase tak ako, buďme úprimní, on tiež nemá jednoducho formulované vety. Nemčina tiež nebola práve 100% a angličtinu mi Mária potvrdila aj z, teda mi Mária potvrdila, že to tiež nebolo košer. Mm-hmm. Takže pôjdeme asi plánom B, pretože je to aj na tých videách vidieť, tí poslanci majú ten papier v rukách. Ono totiž to naozaj sa musia zmestiť do tej jednej minúty, však už sme boli svedkami toho, že začnú niekto vychlapkávať rezne, keď náhodou nejaký poslanec prešvihne o 10 sekúnd. Takže oni to na tom papieri majú a snažia sa to prečítať do tej jednej minúty. Lebo je nemysliteľné, aby bola rozprava pri 751 poslancov, aby bol každý mohol hovoriť, koľko chce. To by sa tu niektorí vykecávali. To by trvalo, že jedno plenárne zasadnutie by trvalo mesiac. Čiže preto sú tie minutáže, vyslovene minutáže. A my si môžeme ukázať, ako to vyzerá s tou minutážou, pretože tu mám vystúpenie pána doktora Radačovského. Môžeme? No, môžeš. Mm-hmm. Môžeš. Toto bol ďalší rečník v rozprave. Kolega Radačovský na minútu. Pravicový extrémizmus je to najhoršie, čo mohol človek ako ľudská bytosť vytvoriť. Nech sa na mňa západoeurópsky priatelia nehnevajú, ale musím byť objektívny. Naši západoeurópsky priatelia sú z historického hľadiska zakladateľmi ideológií pravicového, ale aj ľavicového extrémizmu. Sú zakladateľmi ideológií fašizmu, nacizmu, antisemitizmu, rasovej nadradenosti, dvoch svetových vojen, gilotiny, kolonializmu, atomových bomb a koncentračných táborov. Slovanské národy, medzi ktoré patrí aj môj národ, ideologickými tvorcami týchto zvrátených, špinavých a hnusných ideológií nikdy neboli a pokiaľ aj boli, rýchlo sa ich zbavili. Pokiaľ Európska únia neprijme ľudskú a charakterové čistú, historicky neextremistickú spoločnosť slovanských národov do spoločenského a kultúrneho diania Európy, a pokiaľ Európa nebude jednotná od Vladivostoku po Lisabon, tak hrozba pravicového extrémizmu tu stále bude a nepomôžu mu ani tie najprísnejšie opatrenia. And just now listen to me all. Slovensko má na počet obyvateľov najviac ocenení spravodlivý medzi národmi. Som hrdý, že som Slovak. It is all. Áno, mali sme možnosť počuť, že už teda prerušili pána Radačovského. My sme to počuli samozrejme celé. Ako si aj ty hovorila, tak ten minutový nejaký čas ohraničila práve tá, ktorá predsedala tomu plénu a už ho upozornila, že ide cez minútu. Haló? No, teraz si nepočujem. No, počujeme sa. Haló. No, teraz ťa počujem dobre.
Tam presne som ťa prestala počuť, že tá ho ohraničila, ktorá viedla. Áno. Tá viedla, povedala. Ona upozornila, ale videl si, a teda respektíve posluchači mohli počuť, že ho nechala dohovoriť. Áno. On to nezneužil tak, že by neviem, čo všetko tam rozprával. Myslím si, že posluchači mohli počuť, že to nebolo také, že to nebol taký jednoduchý príhovor, aby to bolo jednoducho prekladané. Mm-hmm. No dobre, takže tuto sme, ale nepôjdeme, skúsime sa len tu pozrieť, tu by mala byť, nie, to sme o jedno ďalej. To znamená jedno ďalej, ja sa potrebujem tým pádom dostať cestu. Dobre, ten pravicový extrémizmus ma teda ešte zaujíma, myslím, že aj poslucháčov teda. Čo je to ten pravicový extrémizmus podľa tých, ktorí zasadajú v Európskom parlamente? To by ma zaujímalo. Vieš, keby si vypočul tie príspevky predtým, lebo dá sa to rovnako ako sa dohľadať toto vystúpenie doktora Radačovského, dajú sa aj ostatné, väčšina vystupujúcich vyjadrovala sústrasť, pretože v tom hale, v tom nemeckom hale boli zavraždení dvaja Židia. Jedna z tých poslankyň aj povedala, vystúpila, že áno, a toto je veľká a nesmierna tragédia, ale treba si pripomenúť aj to, že nedávno boli vo Francúzsku zabití traja policajti. Tiež to bol násilný a extrémistický čin, ale úplne inou skupinou, alebo proti úplne, áno, úplne inou skupinou, ale to bolo proti Francúzom. Čiže tam na tých plenárkach odznievajú rôzne veci a niekedy sa až divím, že naozaj tí poslanci to povedia až natvrdo. Fakt natvrdo. A potom dostanú tzv. Modrú kartu. To znamená, že ak niekto vystupí, tak mu môžeš modrou kartou naznačiť, že máš dotaz k tomu jeho minutovému výstupu. Otázku. Nie? Ale tú modrú kartu musí ten, ktorý poslanec, aj prijať. Takže včera som bola svedkom toho, ako dve poslankyne úplne v pohode prijali aj modrú kartu a aj zodpovedali. Hej? To, čo sa ten český europoslanec pýtal, lebo zhodou okolností to bol český europoslanec, ale tu bola jedna poslankyňa, ktorá, nie, ja nepríjmem modrú kartu. Toto povedala, potom sa posadila a potom sa v zápätí zbalila a odišla. Čiže sú aj takíto europoslanci. No a po tomto pravicovom extrémizme, pretože k tomu sa vyjadrovali a určite k tomu bude aj rezolúcia neskôr, a uvidíme, ako bude formulovaná. Uvidíme, ako bude formulovaná a potom tú rezolúciu buď podpíše, alebo nepodpíše ten, ktorý poslanec. No a potom po tomto pravicovom extrémizme sa už potom mohli vyjadrovať poslanci k rôznym témam. Tam už potom išli len jednominútové hovory, alebo teda respektíve jednominútové vystúpenia na akúkoľvek tému, ktorú si oni zvolili. No a preto sa toto zasadnutie pretiahlo včera, tuším, že do 11:30, ale to sme tu už nebojovali, to sme vážne odišli. Čiže je naozaj radosť byť pod predseda Európskeho parlamentu. Lebo predseda ten chytí, ten si začne schôdzu, o 18:00 teoreticky sa zdvihne, ide domov a potom samozrejme odovzdáva štafetu svojim podpredsedom. A tí, ako si to medzi sebou vylosujú, tak tí potom to musia viesť do konca. Preto hovorím, že im nezávidím. No a v Európskom parlamente sa buď pohybujú ľudia takým spôsobom, že majú na hrudi vysačku. Takú nálepku, že vizitor, alebo majú takýto odznačik. Hej? A ono je to taká magnetka, ktorá sa púšťa z určité miesta, takže teraz si to vyskúšame, len ja sa budem tváriť, že nemám na... Teraz fakt sa budem tváriť, že nenatáčam, lebo nemala by som. Takže ideme tam, kde sme chceli ísť pred chvíľou. Dobre? Tak skúsime to. Dobre, budeme sa pozrieť akože na podlahu. Áno, otočím si vás. Toto Jožko píše, že pekne vyzerá ten nový rýsky s ním. A raz to dodáva vlastne k tomu, k tým zabitým francúzskym policajtom, štyria boli. Aha, no, tak vidíš, že sa aj pomýlila. Nie, nevadí, raz ťa opraví vždy rád, keďže sleduje médiá, tak Francúzsko má načítané, veď koniec koncov včera bol aj v dopoludni na Infovojne, objasnil, čo sa deje a nedeje vo Francúzsku. Aha,
Takže čo to vidíme? A takto to vyzerá v tom pléne, teda? Áno. Toto je mapka. Máš potom, áno, mapku. Máš vyslovene, aké by také tie malé marionetky, dokonca oni matriošky. Matriošky, oni sú rozlíšené. Neviem, či sa to bude dobre vidieť. Vlajky štátov. Áno, dievčence aj chlapci a vlajky štátov. Vidím tam Francúzsko, Grécko, Fínsko. Áno, áno, áno. Všetko tu je a máš to tu presne podľa farieb. Vyslovene. Tak. Toto ako, no. Na toto sú peniaze, na takéto hračky, ako s týmto sa musel niekto velice vyhrať. Ako, sorry. Nestačila fotka. Dobre. Ale však proti gustu žiadaš disputát. Však áno. Keď sú na to peniaze. Toto je nejaká, aha. Toto je čo? To je mapa Európy. Mapa Európy. Nočná áno, mapa Európy, hej. Áno, len ja stojím zle, aby som mala stať takto. Hej. Tu je Taliansko, toto. Čiže tu niekde sme. Čiže aj na takéto veci sú peniaze. Dobre, dobre vediete. Áno, pekné to tam máte v tom sneme rížskom, áno. A ináč fantastické toto, jak sme tu teraz, že si ma na toto prehovoril, pretože toto je výborná vec, ešte som tu nebola. No a tí z poslucháčov, ktorí samozrejme nemajú obraz, už ešte raz opakujeme a sľubujeme, že vlastne táto obrazová prehliadka Kolosom v Štrasburku tak bude zavesená aj na YouTube. Budete si ju môcť vychutnúť aj s komentárom pochopiteľne Judity. Sem tam aj Juditu uvidíme. Informačné portály takmer na každom kroku, čiže nie je šanca, že by sa človek stratil. Čiže aj priemerný europoslanec IQ 75 sa nestratí, po prípade sa niekoho spýta a za ruku ho tam dovedú. Tak. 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 Hlavne, čo je veľmi dôležité. Bar, áno. To som čakal. No. Kávu si mala len jednu. Dobre, čiže my môžeme k tomu pravicovému extrémizmu pochopiteľne čakať nejakú rezolúciu. Ja sám som zvedavý, aký text to bude. Bude dobre, keď to na budúci týždeň, ak by sa to schválilo, že by si to doniesla, že by sme sa tomu venovali. A hlavne teda, kto z európskych poslancov našich, teda slovenských, túto rezolúciu podpísali. Ale mám také tušenie, že akákoľvek tá rezolúcia bude a čokoľvek nej bude, minimálne o dvoch poslancoch viem, ktorí to podpíšu bez toho, aby to aj čítali. A nebudem samozrejme veštiť. Naozaj v týchto útrobách, ktoré Judita ukazuje pre tých, ktorí zatiaľ nemáte teda obraz, je to kolos, je to blúdisko neskutočné a fakt vyznať sa tam môže len človek, ktorý tam je dennodenne. Nie je to ešte niekto, kto tam zavíta len na pár dní v mesiaci, dá sa povedať, ale naozaj je to niečo velikánske a až by som povedal zbytočné. Turnikety. No, pustí nás. Aj. Áno, takže... Takže pôjdeme na tú 3D mapku. Dobre, opýtam sa, keďže si aj poslankyňou, asistentkou, zatiaľ ne, si asistentkou poslanca pána Radačovského, ako vyzerá deň poslanca v Európskom parlamente. Nech vieme, za čo. Lebo to je taký paradox, že ty si moja zamestnankyňa teraz, lebo však my prispievame na chod Európskeho parlamentu, ako každý štát. A opačne zase ty prispievaš na chod Rádia Infovojna. Čiže ty si môj zamestnanec a ja som tvoj zamestnanec. V takomto pomere sme momentálne. Ako vyzerá teda deň doktora Radačovského? No, takže deň doktora Radačovského vyzerá takým spôsobom, že 7.15 ho vyzdvihne ráno taxík. Tak si všetci spočítajte, že koľko potrebujete na vlastnú svoju očistu na to, aby ste sa 7.15 dokázali postaviť pred bránu svojho domu. Prepačte, ja sa smejem preto, pretože už lezieme ako kancelária každému na nervy a hneď vysvetlím prečo. Čiže všetci taxikári sú veľmi, veľmi natešení, že na koho padne služba, keď musí vyzvihnúť 7.15 poslanca Radačovského, keďže všetci ostatní ešte spia. No. A takže 7.15 okolo tej 7:45 o 8 je v hore v kancelárii. A začína sa kolotoč. To znamená, že sa mu predostrievajú texty, ktoré si má pozrieť, naštudovať, prípadne sa k ním nejakým spôsobom vyjadriť.
Úprimne priznáme, je toho veľmi, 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 veľmi veľa. Nie všetky, naozaj prizvukujeme, nie všetky veci dokážeme sledovať. Ale tie veci, ktoré idú cez tie výbory, v ktorých je, a keďže pán doktor nie je trochári, tak ešte sme si privzali ešte jeden výbor a ešte jednu delegáciu, ale o tom neskôr. Takže tých textov je už aj tak hodne, nie to ešte, aby sme pozerali všetky veci. Preto aj pán doktor Radačovský aj vo svojich tých vyjadreniach hovorí, že každý jeden poslanec sľuboval svojim voličom niečo úplne iné a každý si to plní. Hej? Čiže nemôže, alebo teda respektíve nevie spolupracovať s Uhrikom, napríklad s poslancom Uhrikom, keď pán poslanec Uhrik je v úplne inom výbore, než je doktor Radačovský. No. Čiže tieto texty a jednoducho, keď si tie texty pozrieš, potom sú určité meetingy. To znamená, že on má aj nejaké stretnutia. Napríklad dnes má minule mal stretnutie s dopravcami, teraz bude mať stretnutie s niekým, kto obhajuje autorské práva hudobného priemyslu. O 12. zase má obec s niekým, to už bude potom, to nebudem hovoriť, že aký. Politicky, takže ďalej bližšie to komentovať nebudem. Potom budú určité rozpravy a po obede, dnes po obede budú hlasovania. Ak sa teda vrátime ešte do Bruselu, no tak odchádza sa, ak sa odchádza, tak sa odchádza z kancelárie o 18. o 19. podľa toho, koľko tých textov je a ako sa zdržali tie, ktoré meetingy, s tým ale, že všetky tie podklady sa kontrolujú, alebo respektíve čítajú preto, aby sme boli pripravení práve na tieto plenárky. Pretože tam stačí jedno slovo, s ktorým pán doktor nesúhlasí a radšej sa nejakého hlasovania zdrží. Mm-hmm. Vieš, keď nedokáže súhlasiť s celým textom, ale celý text by si nezavrhol, už aj to, že zdržím sa, dáva určitú takú nejakú také vyjadrenie, že hovoril som vám to, vystupoval som, komentoval som to, takže s týmto viete, že súhlasím, ale toto sa mi už nepáči. To je taký ten odkaz. A myslím si, že on ako nezaradený si môže dovoliť takto vystupovať. Pričom vrátiať sa k tomu, že prečo lezeme každému na nervy. Ako som spomínala, za tie časy, ktoré máš a kde vystupuješ, čo máš tie minútové časy ako poslanec, o tie je doslova bitka. No a kolegyňa Mária, tak tá mailami bombarduje zo skupenia nezaradených toľkokrát a takými mailami, že ich vyslovene vyprovokuje k tomu, aby pracovali, pretože pán doktor Radačovský chce veci, ktoré oni doteraz nemuseli dávať žiadnemu poslancovi, lebo ani jedného to nezaujímalo. Takže ich preberáme ich z letargie, tým pádom príliš obľúbení nie sme v týchto kruhoch, ale nám to absolútne nevadí. Pán doktor Radačovský totiž to razí tú cestu, že ak niečo slúbil voličom, tak za tým pôjde. On netvrdí, že to dosiahne, ale určite bude vyvíjať kroky tým smerom. No a tieto veci, keď potom máme skončené, tak sa ide domov. To znamená, že si v robote od 8. do 18. to v tom lepšom prípade, lebo okolo 18. alebo o tej 19. zvyknú byť ešte aj všelijaké recepcie a tie sa potom zvyknú pretiahnuť, ja neviem dokedy. No a poznám jedného poslanca, ktorý vyslovene neznáša a povedal, že už na ne odmieta chodiť, pretože nič nemajú pre ňoho ani pre jeho voličov žiaden osoch, takže na to odmieta chodiť a radšej sa bude venovať papierovej robote. No. Hovoríme o doktorovi Radačovskom? Áno, áno. Nebudem presne interpretovať je bol nasrdený, áno, ale bolo na ňom vidieť rozhorčenie, pretože on povedal, že takto si prácu poslanca nepredstavuje. Mm-hmm. Že to nemá byť o tom, že sa idem niekam najesť a napiť. Tak niektorí teda to možno majú záľubu a takto v tom Európskom parlamente fungujú už niekoľko desiatok rokov. Nebudem spomínať jedno meno. Tak, mohla by si aj pochodiť, lebo kúkame sa na hododendron, či čo to je? Dobre, len už, vieš, tu už sa moc nenachodím, lebo tu sme už boli a musím ísť do výťahu. Ale ak teda pôjdete so mnou ešte do výťahu, tak sa môžeme zviesť vyššie a môžeme ísť ešte do tej druhej budovy. To znamená, že by sme si prešli ešte raz ten výťah, ten spojovací most. Áno. No, môžeme.
No, hovorím, na budúce, keď budeme mať to šťastie, tak ja už to prepašujem nejakým spôsobom na ten balkón, čo si potom bude vymúť. Len či potom by neprišiel nejaký postih voči tebe, toho sa bojím. No, to je dosť možné. Teda, keď je to zakázate? Je. Takže tam nepôjdeme. Aha, vidíš? Sledujete most. Aha. No, takže sa ešte prejdeme. Než bolo by dobre, keby odchytíš niekoho zo slovenských europoslancov a vyspovedáš ich ako reportérka. Pokojne by som si teda... Myslíš, mečku, ktorý ide predo mnou? Ja, myslím si, že... Dobrý deň, tu Judita Lašaková, Infovojna. Áno, nie, viem, kam vás ešte zoberiem. Zoberiem vás von. Fajn, ale tak pobavila Monika Beňová, Lucia Ďuriš Nicholsonová. Pochybujem, že by sa... Ježiši, prosím ťa, nechci Monika Beňová, keď ma zbada, tá sa otáča na opätku a uteká opačným smerom, takže ako... Prečo? Veď ste ženy. Ja som taká milá osoba, že? Tak ja to nechápem. Áno, keď spíš ani jesť, nepýtaš. Dobre, teda už sme si vypočuli, ako vyzerá aj deň poslanca Radačovského, že teda niekedy je to fakt ohubu a nie len pre neho, ale aj pre asistentky, pretože predpokladám, lebo to, celú tú agendu nemôže človek jeden stihnúť, predpokladám, že vy s Máriou sa musíte prehrísť tými papiermi miesto neho. A preto ste vlastne asistentky. Nie je to jednoduché. To by bolo veľmi príjemné, keby sme to mohli robiť miesto neho, lenže on je taký, že on to vedieť chce. To znamená, že napriek tomu, že to my prehrizieme, on si to napriek tomu ešte naštuduje. My mu vieme vypichnúť určité veci. Mm-hmm. Aha. Pozri. No, točíte schody. Ideme von. Aha. Tu. Toto je čas jedálne. To, na ktorej sa teraz samozrejme nesedí. Čiže neviem, že či... Vidíte tú zadnú budovu? Áno, vidíme. Aj s tvojim nechtom. Odtiaľ sme odchádzali. To sme tak ďaleko už prešli, za tú tak áno, ešte nie hodinka. Áno. Áno, odtiaľ sme odchádzali. To bolo to, kde som nastupovala do výťahu hneď na začiatku, v tej časti budovy, teda v tej budove to je. No a teraz ideme von, tak vám to ukážem, ako to vyzerá viac menej zvonka znútra. No, takéto všelijaké to tu máme. Dobre. Zase pôjdeme cez turniket. Aha, dobre. Ešte raz pripomínam pre tých, ktorí vlastne máte len rádio, ten obrazový materiál si nájdete dnes v popoludnejších hodinách aj na YouTube, čiže aj tak, ako sme pustili teda tú reláciu aj s obrazom, keď tu bol pán inžinier Peter Švec, tak aj túto časť vám vieme poskytnúť, aby ste teda videli, ako to vyzerá v tom rížskom sneme. Čo vidíme teraz, Judit? Popisuj. Toto je tá časť budovy, ktorá, kde je hlavný vchod. Presne oproti je hlavný vchod a toto, preto som hovoril, že vás zoberiem von dnu, my už sme vonku. Toto je už otvorené priestranstvo, ale tá budova je, jakéby, keď sa na ňu pozeráte zvonka, tak to je veľký ovál, ale ona je dutá, hej? Čiže jakéby prázdna, lebo toto je nič. Tu, ja sa tu v pohode prechádzam a tuto oproti, teda po stranách takto, točím teraz do 360 stupňov, takto, tak to je takto budova vysoko, vysoko. Komu sa už točí hlava, lebo mne je riadne, počkaj. Tu je takéto nejaké umelecké dielo, ktoré... Čiže je to vlastne zjednoté na zem z roku 1999 a nejaká Beata a Tomas Urbanovci z Polska to sem inštalovali alebo darovali. Hej, no. A moc teda nechcem chodiť von, lebo už pri tom vchode stoja dvaja ochrankári, ktorí by mi síce von pustili, ale dnu by som sa zase musela vysvetľovať, že čo robím. Takže asi by som to na dnes ukončila, ak môžem. Jasné. Pán zamestnávateľ. Áno, pani zamestnankyňa. Na opačnom.
Bol to taký krátky exkurs teda do útrop Európskeho parlamentu, aby sme teda videli, ako to tam vyzerá. Povedali sme si aj čo to o tom, aké rokovania v Európskom parlamente prebiehajú. Priblížili sme si aj v tak krátkosti teda pracovný deň europoslanca, v tomto prípade pána Miroslava Radačovského, ktorého asistentkou si. Ešte zo pár slov na záver, nech sa páči. No, tak ja dúfam, že teda takéto organizačné, čo sme si dnes dali, že sa poslucháčom páčilo a viac k tým politickým alebo respektíve konkrétnym veciam sa potom môžeme vyjadriť budúci týždeň. To ešte presne neviem, naozaj prisahám, neviem, kedy prídem, lebo končím po 6 týždňoch, prídem domov, takže vyobímať maminku a tatinka bude prvoradé, hneď po mojom manželovi. A potom niekedy sa za ňom dohodneme, že si povieme aj o tom, čo sa udialo tuto v Európskom parlamente. Toto bolo prijaté. Áno, toto treba vnímať najmä tým, že takú exkurziu v tom štrasburskom sídle, sa to nedá povedať, štrasburskom sídle, kde nám teda Judita ukázala, ako to tam zhruba vyzerá. Bavili sme sa v krátkosti aj o tom, čo sa preberá, aký je deň pána doktora Radačovského, ale k tým konkrétnym a bližším veciam, čo sa tam deje, sa dostaneme v trojhodinovke, ktorú sľubujeme na budúci týždeň s Juditou L, alebo ak chcete s Juditou Vlašákovou, toho času, teda ukáž sa nám aj, neukazuj len budovy, toho času asistentkou poslanca Miroslava Radačovského. Ako? Už si ma chcela vypnúť. Ešte sa nám ukáž, teda nech nepozeráme na múry. Áno. Takže pozdrav ešte poslucháčov a o chvíľu sa s tebou rozlúčime. A dobre, a bude aj Duchoň? Ježiš, Duchoň. Táto som úplne, ja som bol tak zaujatý tým, čo nám teda ukazuješ. Dobre, mám tu, že Duchoň zajtra bude krásne. Môže byť? Môže byť. A dám ti štyroch, teda, keď si sa takto snažila, 1000 farieb duhy si dáme a tak sa vráť, to ako ty z toho Bruselu, či z toho Štrasburgu teraz. Dobre, Judit, držíme palce a rád ťa na budúci týždeň uvidím. Veľmi pekne ďakujem. A ja sa na teba aj na poslucháčov aj v budúci týždeň teším a držte nám teraz tento týždeň palce, aby boli v budúci týždeň len dobre správy. Dobre? Ďakujeme pekne. Dobrý deň všetkým. Ahoj. Toľko Judita Vlašáková priamo zo Štrasburgu. A keďže som jej sľúbil teda, že aj toho Duchoňa jej dám, tak jej dáme Duchoňa. Nech nepovie, že na ňu nemyslíme. O malú chvíľku, teda po krátkej hudobnej prestávke sa pozrieme na tú session, ktorú teda včera mali chlapci a z KDH, z Olano, Za ľudí, Truban tam bol, Beblavý, aj Kolár. Išli sa teda spájať a na čom všetkom sa dohodli a že sú to farizei non plus ultra, tak o tom ani nemusíme hovoriť. Ale budete to môcť počuť teda v takom krátkom zostriu, ktorý som si pripravil. Pekné, dobré ráno, počúvate dopoludne na Infovojne a zo štúdia ju vás zdraví Adrian. Pochopiteľne, vaše názory a pripomienky ma zaujímajú. Môžete ich písať mailom na adresu rano@infovojna.sk. Správne reči o správnych veciach s Juditou L. Zjavne sa majú radi aj tí, ktorí si hovoria demokratická opozícia. Blížia sa nám voľby 2020 a v opozícii teda veľmi dobre vedia, že teda im horí pod zadkom, nakoľko aj v prieskumoch viaceré z tých strán, ako je Boris Kolár či Oľano, Saska, tie percentá idú dole a teraz sú už niekde len tesne nad hranicou zvolenia. Niečo robiť musia. Pochopiteľne veľkým strašiakom je samozrejme Kotleba, po prípade Nová strana Vlasť. Tak cítia, že musia niečo robiť, pretože, viete, keď si dostávate od sponzorov, ako je ESET napríklad v prípade Progresívneho Slovenska alebo Andreja Kisku Za ľudí, keď dostávate peniažky na kampaň a podporu, tak ako aj Zuzana Čaputová len tak mimochodom, tá to už odpláca, tá si to už odrobila, no nie všetko si odrobila, len takú odrobinku, keď teda bola na súkromnej akcii ESETu, kde sa odozdávali ceny. Ale samozrejme, keď niekto dáva peniaze do politiky, tak očakáva od tých svojich, že teda sa dostanú tam, kam sa majú dostať, aby tie peniažky jednoducho sa a tá investícia sa vrátila. Máme tu rôzne skupiny finančné, ako GNT, Penta a tak ďalej, rôznych podnikateľov, ktorí investujú do politiky a pochopiteľne očakávajú, a nie, že to tak nie je, pochopiteľne očakávajú, nemali by očakávať a peniaze by nemali dostávať tieto strany od týchto oligarchov, pochopiteľne, očakávajú, že sa im táto investícia vráti. Kto si myslí, že je tu niekto filantrop, ako je ESET, že z dobrej vôle rozdávajú peniaze, tak musí byť buď hlúpy, alebo strašne naivný. Vždy za tie peniaze niečo niekto očakáva. No a keď som videl tú partiu, ktorá sa včera zgrupla
v centrále Sasky na pozvanie Sulika, tak som sa musel smiať, že sa trasú na to len, aby sa do toho parlamentu dostali a dostali sa k zostavovaniu vlády ako feťák na 5 gramov bieleho. Doslova, pretože cítia, že už sa musia dostať k grantu. Že musia vymeniť ten skorumpovaný Smer. Ale otázka je, tým, že príjmajú peniaze od oligarchov, od Esetu a od iných, nie sú skorumpovaní aj oni sami? Oni to samozrejme takto nevnímajú, pretože niektoré tieto investície, napríklad Esetu, však to je v poriadku. Tí ostatní aspoň chodili a stretávali sa niekde na Vazovovej a neboli na očiach verejnosti, ale tu úplne pekne verejne sa stretávajú s Esetom, ako pán Andrej Kiska v piatok nemal s tým absolútne problém. Na hulváta, doslova na hulváta, lebo Eset to sú tí dobrí. Áno, ostatní sú tí zlí. Nie, všetci sú zlí. Všetci, čo dávajú peniaze do politiky a očakávajú, že z toho budú mať niečo späť. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Stretli sa tam teda Sulík, Matovič, Beblavý, Trubán, Kiska, Kolár, Matoviča som už spomínal, ale miesto Hlinu tam bol niekto iný a ten niekto iný, nech mi odpustí, neviem, nepoznám jeho meno. Postavili sa pred kamery a teda po tom rokovaní, ktoré mali, nám teda povedali, na čom sa dohodli. No a ako prvý vystúpil vlastne ten, ktorý hostil toto stretnutie. Ďakujem pekne, dámy a páni. Z výrazu mojej tváre je vám jasné, že mám radosť, Slovensko má nádej, aby to bolo lepšie. Aj. Spájať sa má vždy zmysel, ak tí, ktorí sa spojiť chcú, zdieľajú rovnaké hodnoty. Toto je náš prípad. My v SAS sme si už... Zdieľame rovnaké hodnoty. Tu sa musím pristaviť nad týmto vyjadrením. Neviem si predstaviť Beblavého s Kolárom. Spoločné hodnoty. Ale k tomu sa ešte dohodneme. Neviem si spojiť spoločné hodnoty s Hlinom a Trubanom. Naozaj si to neviem spojiť. Naozaj nie. Možno som hlúpy ja a nechápem to. Ale ideovo, názorovo sú úplne niekde inde, z inej planéty. Teda KDH sa už profiluje ako liberálna strana. O tom potom Matovič, dokonca teraz, ak sa nemýlim, tak ohlásil, že Kresťanská únia bude, áno, tuto to mám, na kandidátke Oľano pôjde do parlamentných volieb mimo parlamenta strana Kresťanská únia, predsednička Anna Záborská, aj pán Vašečka teda toto ohlásili. Ja si neviem predstaviť, že Kresťanská únia u Matoviča, KDH a s Trubanom, s ultraliberálmi, naozaj sa chcete dohodnúť? Na čom? Na čom sa chcete v čom chcete zastupovať voličov? To naozaj myslíte, že žerieme všetci seno? Nie, vy sa nepotrebujete spájať, vy potrebujete sa dostať grantu. A to je jedno, akým spôsobom. A zase sa len potvrdzuje to, čo tvrdím dávno. Politika nie je o tom, že chcú pomáhať vám, ľuďom na Slovensku. A že im leží na srdci dobro Slovenska. Nie, tu ide o peniaze a o moc. Niečo preskákali, máme svoje skúsenosti, sme poučení a vieme, že zmena príde len vtedy, ak preskočí každý svoj tieň. My, ktorí tu stojíme, sme ho preskočiť dokázali a som za to vďačný. Prvýkrát sa nám to podarilo v piatok na námestí pred úradom vlády, kde sme všetci na jednom pódiu vyjadrili svoj názor, že Slovensko ovládajú mimoriadne škaredé, hnusné kauzy a že toto musí skončiť. Musíme tej chobotnici odťať chápadla. Dnes sme urobili ďalší krok k tomu, aby sa to tak stalo. Aby sme mali slušnú vládu, aby Slovensko bolo krajinou, v ktorej sa oplatí pracovať, podnikať a žiť. Treba odtnúť tej chobotnici, teda chápadla. Beblavý, bývalý člen SDKU, Richard Sulík, ten, čo sa dával na raňajkách s Kočnerom, Matovič, ktorý sa s Kočnerom stretával a sedel vo vláde, respektíve bol súčasťou koalície Ivety Radičovej, keď teda a neskákal meter a pol do výšky, tak ako skáče v prípade Smeru. Vtedy bol ticho, keď vyšla Gorila. A ďalej môžeme pokračovať. Či už pán Kolár s ľuďmi, ktorí má v strane, ako je pán Krajniak, však potom je teraz tak trošku ticho. Toto sú tie spoločné hodnoty, ktoré zdieľate? Naozaj? Naozaj si myslíte, že ľudia na Slovensku sú naivní a veria vám, že nepríde ďalší Kočner, s ktorým sa budete stretávať na raňajkách a dohadovať voľbu generálneho prokurátora a vynášať z koalície veci a stačí sa ospravedlniť? Tak potom aj vrah, ktorý je odsúdený, sa stačí, keď sa ospravedlní a je voľný. Nie.
tu na Slovensku sa by sa mala vyvozovať tá politická zodpovednosť, tá morálka, keď sa odvolávate na ten Západ. A keď je len, čo je len podozrenie, tak sa odstupuje. Však pán Kiska, vy ste už ako prezident republiky mali odstúpiť, pretože tu boli podozrenia nie len o netransparentnosti financovania vašej kampane, o daňových podvodoch vašej firmy, v ktorej ste boli konateľom, o pozemkovom podvode, ktorého ste boli súčasťou, vy ste to hovoríte, že to dobre viete, ste všetko nadobudli, ale vyšetrovanie pokračuje ďalej. Ďalšia vec je, keď ste podali teda trestné oznámenie na Roberta Fica, že sa vám vyhrážal, Bela Bugár sa vyjadril, že keby on začal hovoriť, tak pán Kiska by asi skončil. Že čo mu Kiska hovoril v tom období? A keby bol teda Bela Bugár chlap, tak by to začal hovoriť. Toto sú naozaj tie hodnoty, ktoré zdieľate? No neviem, ale toto sa mi ako hodnota práve nezdá. No ale čujme teda od Richarda Sulíka, na čom sa teda dohodli chlapi. Poprvé, k 17. novembru Igor Matovič má rezervované námestie SMP Bratislave, dalo všetkým k dispozícii. Za SAS chcem povedať, že sa v plnom rozsahu zúčastníme programu, ktorý predpokladám Igor Matovič stanoví. Po druhé, niečo podobné chceme spraviť 22. februára. V tomto prípade na tento deň má SAS. Je to druhé výročie vraždy Jana Kuciaka, je to týždeň pred voľbami. No a na tento deň, je to sobota, na tento deň má SAS rezervované námestia vo všetkých 8 krajských mestách. Takisto ich dávame všetky tieto námestia k dispozícii našim kolegom. Keďže je to dátum, ktorý je trochu ďalej a je to už aj organizačne niečo náročnejšie, tak sme sa teda dohodli na tom, že predbežný záujem organizovať tento deň spoločne je, ale finálne ho dohodneme až na našom stretnutí začiatkom decembra. Do tretice sme sa bavili o možnom spoločnom postupu opozície v prípade kauzy Gorila a iných špinavých vecí, ktoré plávajú na povrch. Počkáme do budúceho pondelka, ako sa vyjadrí premiér Peter Pellegrini našej požiadavke zvolať okrúhly stôl, kde dohodneme spoločne ďalšie kroky, preto lebo to, čo sa stalo minulý týždeň, tie zverejnené rozhovory, to nie sú tie bežné politické prekáračky a bežné kauzy, to je niečo o mnoho vážnejšie a naozaj to chce postup celej Národnej rady, všetkých poslancov a samozrejme aj vlády. Ako poslednú vec, dovolte mi informovať vás, že začali sme diskusiu o jednej spoločnej dohode, o spoločnom texte a ako som ja teda pochopil, je vôľa takýto text vytvoriť a podpísať a v tejto debate budeme pokračovať na našom ďalšom stretnutí, ktoré bude začiatkom decembra. Vy sa neviete ani na dohodu na tom, aký je deň, je to ešte nejakú dohodu, ale predpokladám, že to bude dohoda o neútočení, že teda nebudete na seba útočiť, aj keď aspoň pri Matovičovi pochybujem, že vydrží niečo nehovoriť. Ale už keď sme pri ňom, tak toto, keď som počul z úst Matoviča, ja som si myslel, že snívam, že sa mi sníva, fakt. 29. februára máme zrejme poslednú šancu, lebo ak napriek všetkému, čo bolo zverejnené, napriek smrti dvoch nevinných mladých ľudí sa nedokážeme my v opozícii a ľudia, ktorým na Slovensku záleží zjednotiť, tak zrejme ďalšiu šancu ani nedostaneme. Mafia urobí všetko preto, aby ak náhodou sa im podarí udržať si moc, aby už ju nikdy v živote na Slovensku nestratili. Zoberú nám slobodu, zoberú nám dôstojnosť. Áno, budeme mať umožnené ešte chodiť voliť, ale možno minimálne médiá budú všetky už tak v správnych finančných skupinách zaparkované, a informácie k nám budú plynúť tie hlavné, tie kľúčové, len cez filtrované sitka mafie, aby naďalej si držali moc, ktorú majú v svojich rukách. Igor, to ako fakt, že potom budú tie médiá zaparkované u oligarchov. A teraz sú kde? Teraz nemáme filtrované správy. Teraz nemáme správy, len tie správne. To ako fakt, teraz ty žiješ v ideálnom svete? Že by sme nebolo pod Pentou? Kocúrik, ale nehnevaj ma. Alebo denník N pod Esetom. Toto nie je zaparkované? Oni dávajú len tie správne správy a čisté, bez klamstiev, nezatajujú nič? Naozaj?
A po voľbách samozrejme budú zaparkované tie médiá u oligarchov a už len cez nejaké sitko budeme dostávať informácie. Teraz sa tak nedieje. Ty, ktorý si prečítol pred pol rokom a spravil si bombastickú tlačovku o tom, že si prečítol a zistil si, že Amerika je zlo. Dobré ráno, kocúrik. Dobré ráno. Toto je naozaj tá zodpovedná politika a zodpovedné vyjadrovanie sa voči voličom. Ďakujem, neprosím. Ešte raz Igor Matovič Brble, čo si o zodpovednej politike práve on. Sme tu reprezentanti strán, ktoré dokopy po budúcich voľbách mafiu môžeme poraziť a prosím z tohto miesta ľuďom, ktorým sa nepáči obsadenie kohokoľvek z nás, niekomu ja, niekomu možno Richard, niekomu niekto druhý, tak aby sme si naozaj spočítali 1 plus 1 plus 1 a tak ďalej. Keď nedáme všetky sily dokopy, keď sa nezomkneme v tomto finálnom boji, ten spoločný súboj proti mafii 29. februára by sme prehrali. Takže sme tu preto, lebo to je zodpovedné a preto, lebo len takto máme šancu vyhrať. Zrazu, hrubá čiara, zabudnite na všetky naše prešlapy. My sme tá demokratická opozícia, my jediní vás zachránime. My jediní sme nádejou Slovenska. Ale keď sa pozriete na kroky, či už Kisku, Trubana, 5 gramov bieleho, hej, a ako sa vyjadruje na adresu robotníkov, alebo Beblavého, ktorý bol súčasťou SDKU a vôbec mu, a on nevedel, a vysvetlenie, že on nevedel o gorile, lebo mu povedali na vedení strany, že to je klamstvo, tak tomu uveril. Alebo ďalšie prešlapy a prestupy do siete a ako zháňal podpisy pre svoju stranu Spolu. A on je teraz ten čistý a nový politik. To si robíte všetci prdel z nás. Však áno. No ale neviem si predstaviť, teda oni tú pôvodu o neútočení idú teda napísať a teda by radi chceli aj vládnuť potom Spolu po voľbách, keď budú mať dosť. Aj Kolára zoberú so sebou. Čo tam potom, že bol zlepen. Ale keď treba ísť k Hrantu, tak sa spojíme s čertom z diablom. Dobre. Dohoda o neútočení do volieb. Teoreticky, že by vyšla. Hej, dostali by sa do vlády. Ale viete si predstaviť, ako by vyzerali koaličné rokovania? Veď napríklad Igor sa takto vyjadroval Beblavému a nie je to tak dávno. Chcel by som z tohto miesta vyzvať Miroslava Beblavého, aby netrapošil. By bol výsmech spravodlivosti a výsmech pravdy, ak by on išiel niekde protestovať pred dom Haščáka. A myslíte si, že toto nebude, hej? Minimálne v prípade Matoviča. Ale veď aj Matovič s Hlinom celkom dobre vychádzajú. Celkom bolo úsmevné, keď predseda KDH na otázku, že aké boli tri dary, ktoré doniesli traja mudrci, tak nevedel vymenovať ani jeden. Ale... Nevedeli ste dary? Nevedel som dary a... No a? Čo teraz? Ale dobre, to som povedal na odľahčenie. Akože, nie nejde na odľahčenie, o to. Igor, daj desatoro, ja dám po tebe. Alebo môžeme, ja desatoro dám, a ty desatoro nedáš, ale necháme to tak. Alebo čo tak Beblavý s Kolárom u Matovičovi? Igor Matovič nikdy nemohol garantovať svojich poslancov, pretože ich nemal ako členov strany, nemal ich zaviazaný jasnou ideou. Viete, keď máte niekde istotu, tak neodchádzate. Ale keď nie ste ani členom tej strany, no tak akože človek, každý, akože dajte mu to právo. Alebo taký Lojzo Hlina ku Kiskomu vstupu do politiky, keď sa vyjadroval. Poďte sa, ja mám rešpekt a úctu k pozícii prezidentskej funkcii. Pán Kiska ju stále požíva a myslím, že za 2 týždňa alebo koľko ten odor stratí a príde ku nám do ringu. A v tom našom ringu je to kruté. Prvú vypáli Matovič, druhú možno ja. Obrazne hovorím, hej, nech sa páči. A pán Kiska, keď chce ísť do ringu, stranického ringu, musí si zvyknúť na to, že červený koberec mu nikto nebude pred ním rozprestierať a musí zodpovedať na otázky. Ak teraz pán Kiska ide vstúpiť do priestoru, ktorom sme my, do konzervatívneho priestoru, tak čo čaká od nás, že mu otvoríme bráničku? Viete, to naozaj takto nefunguje. Ja niekedy žasnem nad tým, že ak tu máme všetci predstavu, že to nevadí, že ďalšia nová strana, spájame sa delením, hej? A kto nás bude voliť? Tak by som sa Fica spýtal, že kto to všetko zaplatí, tie jeho úlety? Viete, tu už máme pomaly v ústave, budeme mať, že koľko budú stať zemiaky. Všetko tam dáme, a kto to zaplatí? A pri týchto novotvároch sa pýtam, a kto nás bude voliť? Dokonca aj dohodu o budúcej dohode, ako nebudú na seba útočiť, teda vypracovali len, aby sa teda dostali ku kormidlu tejto krajiny, lebo všetci majú na srdci vaše dobro. A k tomu sa ešte dostaneme. A keď už sme ešte pri tých hádkach, ako by to vyzeralo v tej spoločnej koalícii, tak to vyzeral protest, keď tu bola Marie Le Pen na pozvanie Borisa Kolára a práve Truban s Beblavým stáli opodiaľ a protestovali voči nacionalistke Le Pen. A teraz by im nevadilo, keby Kolár s nimi ide do vlády, keby mali málo tých hlasov. Fascisti! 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 Fascisti!
Progresívne Slovensko v svojej celej kráse. Nehovorím, že tam Beblavi s Trubanom stáli v prvom rade a že to vykrikovali oni. Nie, stáli o podiel a usmievali sa, pretože to organizovali oni. Spolu so svojimi spolustraníkmi. No, aj Andrej Kiska sa teda ozval a pozorne počúvajte, čo nám Andrej vo svojom posolstve ponúkol. Našou úlohou, úlohou demokratickej opozície je v budúcich voľbách vyhrať, získať dokopy 70, minimálne 76 hlasov v parlamente. Strana za ľudí spraví všetko preto, čo je v našich silách, pri našich rozhovoroch a dohodách, aby ani jedna z týchto strán, pán Kolár vie, že my máme na spoluprácu s pánom Kolárom trochu iný názor, ale keď hovorím o stranách PS a Spolu, SAS, Olano, KDH, som presvedčený, že my máme spraviť všetko preto, aby sme dokopy spolu voľby vyhrali. A k pánu Kolárovi, ja dostal som túto otázku aj dnes na tlačovej konferencii. Ak budeme mať málo hlasov, mali by sme pripravení prísť a požiadať a poprosiť ho o prípadnú vstup do koalície, čo je vždy lepšia alternatíva, ako keby mal vládnuť Smer. Ja by som sa teraz opýtal, že ako bude v toto vyrovnaný s tým pán Kolár, že teda práve s Kiskom by išiel do jednej vlády, že by ho prišiel poprosiť, keď zastupuje tie tradičné hodnoty a teda bojuje proti nelegálnej migrácii, ktorej napríklad Andrej Kiska je zástancom. Veď, ako sme mali možnosť počuť aj v agentúrkach, on nemá problém, musíme ukázať, že sme solidárni, to je jeho retorika, a prijať zo pár tisíc migrantov. Ale nikde, ani v týchto príhovoroch som nepočul, ako by chceli teda pomôcť tým ľuďom, ktorí sú naozaj v núzi. To som nepočul. Ale keď pôjde o moc, tak sa spojíme aj s Kolárom. Aj s čertom diablom. Pretože, opakujem, ide o peniaze a o moc. Koľkokrát sme už počuli z úst Andreja Kisku, keď prevezme moc a treba prevziať moc. Nie, vy máte slúžiť, nie vládnuť a mať moc. Vy máte slúžiť tomuto národu a všetkým občanom Slovenskej republiky do roztrhania tela. Len toto ste ešte zatiaľ nepochopili ani jeden z vás. Aj tá pokora vám chýba. Dnes je našou úlohou, nás všetkých, nedovoliť, aby ani jedna z týchto strán, ktorá sa môže dostať na ohrozenie, do stavu ohrozenia, aby jej hlasy prepadli. Uvažujeme o tom spoločne. Dnes som na tlačovej konferencii vyzval k vytvoreniu jednej predvolebnej koalície, bloku zmeny. Pán Sulík mi povedal nie. A rozumiem mu, rozumiem jeho argumentom, ale hovorím, aj zajtra, aj za týždeň, aj za tri týždne sme pripravení znova si sadnúť a rozprávať o tom, čo je najlepšie pre krajinu. To je to najdôležitejšie, uvedomenie si, čo je dôležité pre krajinu. Potom sú stranické záujmy a celkom nakoniec sú záujmy nás, lídrov jednotlivých politických strán. A kde sú záujmy ľudí? Ty, krajina, kde sú? Aké stranické záujmy? Aké záujmy vás, pohlavárov stranických? Ešte stále, a toto je vidieť, že ešte stále nepochopili, že politika sa má robiť pre ľudí, že máte slúžiť a tým predvolebným bojom a tými svojimi programami súťažiť o ľudí a o ich hlasy, že tento náš program je ten správny a presvedčať, áno, touto cestou, keď presvedčíte voliča, máte oprávnený hlas. A potom chcete ako svoje stranické záujmy presadzovať? Čo? Ako dať svojim oligarchom zarobiť na štátnych zakázkach? Alebo im predávať štátny majetok? To sú tie stranické záujmy? A kde sú záujmy ľudí? Aspoň si sa priznal, Andrej. Ďakujem veľmi pekne. Teda záujmy krajiny na prvom mieste, potom stranické záujmy a až potom, kde si na spodku, záujmy stranických lídrov. Nie. Vy by ste mali pracovať bez rozmyslu na tom, aby občania Slovenskej republiky mohli dôstojne žiť, aby nemuseli odchádzať za prácou do zahraničia, aby sme sa vedeli postarať o svojich núdznych, či už sú to ľudia sociálne slabší, alebo dôchodcovia, alebo čo ja viem, matky živiteľky, ktoré jednoducho nemajú toho partnera. Týmto ľuďom, keby ste pomáhali v hladových dolinách a nie presadzovali stranické záujmy, ako sa tu presadzujú 93., potom by tu bolo naozaj sveta žiť na Slovensku. Ale aspoň vidíte, aká je logika v prípade týchto správnych demokratických strán, ktoré sa pchajú k kormidlu. To, že nebudú kradnúť. Kde je to napísané? Už len z príbehov jednotlivých tých lídrov a strán vidíme, že ku korupcii mali veľmi blízko.
a že zrazu ich pokropíte svetenou vodou a ostanú čistí a už budú len pracovať pre vás. Nie. Už len z tých vyjadrení to počuť, že to tak ani úprimne nemyslia. Ale poďme ďalej. Tuto mám len takú poznámku k tomuto zvuku, že ešte, že sa nenazval Alternatíva pre Slovensko. Takže ešte raz, vďaka za zorganizovanie, som skutočne nesmierne rád, že takto spolu môžeme stáť a že spolu môžeme ukázať ľuďom, že sme silná a jasná alternatíva a že spolu dokážeme vytvoriť silnú, stabilnú a spoľahlivú vládu. Ďakujem. Ešte raz mám zopakovať tie zvuky, tí stabilná vláda. O tom, ako si neviete na meno prísť. Len teraz pred kamery ste boli všetci chrumkaví. Na meno ste si nevedeli prísť. Nie len pred týždňom, pred dvoma mesiacmi, ale aj pred dvomi rokmi. A teraz chcete silnú alternatívu. Do týždňa sa rozhádate jak psi, lebo tých kostí nebude toľko, ako ste si predstavovali. Neviem si predstaviť tú koaličnú radu v takejto zostave. Ale aj Truban tam bol. Tak vlastne celé to bolo o neútočení. Lebo aby sa náhodou zase nevyťahovali nejaké bakanosti, napríklad na Trubana, alebo na Beblave, alebo na ďalších. Viacero ďalších spôsobov, ako ďalej spolupracovať, my ponúkame, a vždy sme hovorili o nejakej zmluve alebo o takej dohode o neútočení, ktorú veľmi podobnú aj pán Sulík dneska predstavil. Takže vidíme, že viacerí lídri a viaceré strany rozmýšľajú a hľadajú spôsob, ako najlepšie spolupracovať. Ja som veľmi rád za toto, pretože to dáva Slovensku reálnu nádej, keď tu budeme mať naozajstnú spoluprácu, nielen marketingovú spoluprácu, nielen tak, že sa postavíme pred kamery a vnútri si budeme nakladať, čo ja môžem povedať, že to tak teraz nebolo. Bolo to zaujímavé, bolo to všelijaké, ale myslím si, že tam boli aj veľmi úprimné okamihy o tom, že sme sa pozerali na to, ako konečne priniesť zmenu, ako urobiť to, aby situácia, ktorú tu všetci dneska vidíme, aby sa už nikdy viac neopakovala. A preto ja mám znova o trošku väčšiu nádej a o trošku znova väčšiu chuť bojovať v politike ďalej za našu krajinu. Za našu krajinu, krajinkári samozrejme si to neodpustia, musia to hovoriť. Ja vám to nepúšťam ani tak preto, aby som vás týral. Len aby ste vedeli a videli a počuli, o čom slovenská politika je. Pred voľbami vám slúbia. Čo vám slovenský politik slúbi, to vám v skutočnosti naozaj nikto nedá. A Slovač a slovenský národ, ale aj občania Slovenskej republiky majú bohaté skúsenosti o tom, ako nám pred voľbami ťahajú medové motúzy po podnosi a po voľbách občan zvykni si. Tak toto je. A keď idú voľby, vtedy vám dáme sociálne balíčky od vymyslu sveta. Len tesne pred voľbami. Dovtedy sa aj zblázni volič a rob, čo chceš. Toto je obraz slovenskej politiky, žiaľ. No a keď už tu mám aj Beblavého, tak vypočujme si aj tohoto nového politika, ktorý je vlastne nová tvár, ktorý prišiel do politiky úplne náhodou, ale s čistými úmyslami. Ale čo má význam robiť dnes a o čo sa snažíme, sú dve veci. Jedna je naozaj ukázať, že medzi nami nestoja neprekonateľné rozdiely, že v mene vyššieho záujmu, v mene spoločného záujmu sme schopní odložiť aj to všetko, čo nás rozdeľuje, či na osobnej alebo aj názorovej rovine. Myslím, že ten dnešok, aj ako spomenal Andrej Kiska, aj ten piatok je toho dôkazom, že toho schopní sme. Dôležité je, a preto my ponúkame naozaj aj ostatným partnerom tú zmluvu o neútočení, pretože my ju máme uzavretú z KDH, dnes sme sa dohodli s pánom Kiskom, teda on sám s tým prišiel a za to som mu ja veľmi vďačný, že by chcel sa tiež stať súčasťou tejto dohody, lebo to je dohoda, ktorá je veľmi jasne o tom, že pred voľbami sa máme zamerať na presadzovanie našich pozitívnych myšlienok, máme sa zdržať vzájomne útokov v opozícii a pokiaľ máme nejaké nedorozumenie, máme si ho vyrozprávať medzi sebou. To je podľa mňa sú veľmi jednoduché princípy, ktoré keď budeme dodržiavať aj v širšom grémiu, tak to môže byť len dobré pre budúcnosť Slovenska a my takúto dohodu ponúkame aj všetkým ostatným. Richard Sulík prišiel tiež s návrhom, myslím, že ide o veľmi podobným, tak verím, že do začiatku decembra to postupne dopracujeme, aby sme naozaj takú dohodu o spolupráci a neútočení mali. Druhá vec, ktorú však treba podľa mňa urobiť, je veľmi jasne pred voľbami už definovať kľúčové veci, ktoré nás spájajú a ktoré musíme urobiť, aby sme zmenili túto krajinu. Lebo koniec Roberta Fica a zmena vlády nemôže byť cieľom sama o sebe. Ak neprinesie nová vláda skutočnú zmenu nielen politickej kultúry, nielen potrestanie vinníkov a zločincov, ale naozaj úplne nefungovanie tohto štátu, tak možno o rok, možno o dva, možno o tri nás vystrieda aj tak niekto úplne iný, niekto so zlými úmyslami, kto bude stavať na sklamaní ľudí. My nesmieme sklamať ľudí a na to musíme byť veľmi dobre pripravení. Preto my už dneska prinášame do všetkých týchto debát myšlienky, čo sú tie zásadné, možno aj nepopulárne kroky, ktoré bude treba urobiť, ako sa vysporiadať nielen so zločincami, ktorí majú ísť do väzenia, ale ako sa vysporiadať s oligarchiou a ekonomickou silou niektorých skupín, ktorá je živnou pôdou všetkých týchto zločinov.
a zároveň čo to môže priniesť ľuďom. Lebo nesmieme zabúdať, že aj keď veľká časť Slovenska je dnes pobujená a zúfalo volá po zmene, tak ďalšia veľká časť Slovenska už prestala vôbec politike veriť ako nástroju na zmenu. A my musíme aj týchto ľudí presvedčiť a ukázať im, že nejde tu len o potrestanie vinníkov, ide tu aj o nastolenie lepšieho života pre nich. Z tohto hľadiska ja sa teším, že sme schopní aj takejto vecnej diskusie a myslím, že aj v najbližších týždňoch budeme aj z očí v oči vláde, v parlamente, v opozícii takéto riešenia presadzovať. Ďakujem. Áno, napríklad, keď bude niekto nespokojný s tou vašou vládou alebo s tými myšlienkami a hodnotami, to nazývam, ktoré prezentujete, tak ich budete jednoducho cenzurovať, potom zatvárať a tak ďalej. Stačí si pozrieť program Progresívneho Slovenska. Netrvalo dlho a idylka na tej tlačovke skončila, pretože sa ozval Boris Kolár. Ja, dobre, keby zabudne na všetko, ja sa vôbec čudujem, že tam vôbec išiel, pretože spájať sa Kolár s Progresívnym Slovenskom, Matovič zo Spolu a vôbec toto mi naozaj, ale skutočne nejde do hlavy. Tak nemusím všetko vedieť, som len chlapec z ulice. Prišli sme za hnutie Sme rodina vďaka tomu, alebo hlavne preto, že s SAS-kou nemáme žiadne konfliktné body. Nikdy sa o nás s dešpektom táto strana nevyjadrovala a rešpektovala nás ako jasnú demokratickú opozíciu, ktorá sa do parlamentu dostala jasnými riadnymi voľbami v roku 2016. To len na margo ostatných kolegov, ktorí majú pocit, že nie sme demokratickou opozíciou, tak som im to chcel vysvetliť, že čo je demokratická opozícia. Čo sa týka týchto troch bodov, tlmočil som stanovisko našeho hnutia, že sa nepridáme k týmto ostatným politickým stranám. V prvom, v druhom bode určite nie, v treťom áno. Vysvetlím prečo. Máme veľmi veľa rozlišných názorov na veci a viete, nie sme ani ochotní robiť niekomu nejaké kšovy, len vtedy, keď ťa potrebujú, ťa zavolajú, ináč keď robia stretnutie demokratickej opozície, tak vtedy nás tam nevidia, takže možno by si mali ľudia, kolegovia naštudovať aj ústavu a zákony, aby vedeli, čo je demokratickou opozíciou. Rovnako chcem tlmočiť to, že sme tu preto, lebo si vážime jednak SAS a vážime si demokraciu ako takú. Rovnako sme tu preto, lebo chceme bojovať proti Smeru, to som povedal úplne od začiatku. Asi takto vyzeralo to stretnutie tej demokratickej opozície, ktorí aj napriek tým rozdielom chcú presadzovať tie svoje hodnoty. Každý má iné hodnoty, ale v konečnom dôsledku tam mali všetci rovnaké hodnoty. To je lesga bieda slovenskej opozície. Žiaľ, je to tak. Tak ak máte teda k tomu nejaké pripomienky, píšte ranozavinac.infovojna.sk. Niekto, kto tam nebol, bol Alois Hlina. Bol tam nejaký zástupca KDH. Priznám sa, hanbím sa, nepoznám jeho meno. Alois písal. Písal dokonca nejaký blog v Hospodárskych novinách. Tak citujme, ako to vidí on. Alois Hlina z KDH chce byť po nadchádzajúcich voľbách do Národnej rady na strane víťazov. Deklaroval to viackrát a potvrdil to aj tým, že kvôli tomuto cieľu bol ochotný podpísať dohody s aktuálne podľa prieskumov silnými liberálnymi stranami, ktoré majú v rozpore s politikou kresťanskej demokracie v pláne nastoliť napríklad registrované partnerstva. Už tu by ste sa mali pozastaviť. KDH, kresťansko-demokratické hnutie a liberál jak vyšitý. Naozaj zastáva tie hodnoty, ktoré prezentuje tak, ako by mal? Naozaj? Tieto hodnoty zastáva? Nie. Ale tak poďme k Lojzovi. Šéf KDH pritom tvrdí, že istá časť voličov potrebuje už pred voľbami vedieť, že ak majú zahlasovať za súčasnú opozíciu, ich hlas neprepadne a bude v konečnom zúčtovaní na strane víťazov. Takíto ľudia chcú mať podľa Hlinu oblečený dres víťaza a chcú sa s ním tešiť z výhry. Chcú byť súčasťou oslav. Chcú si večer pripiť pohárom vína. Tak toto vidí Hlína. Ľudia si kupujú dres FC Barcelona, aj keď nie sú z Barcelony. Ten pocit byť na strane víťaza neexistuje len v športe, existuje aj v politike. Vysvetľuje Hlina v blogu pre Hospodárske noviny. A ja som si naivne myslel, že volič by mal voliť zodpovedne a podľa programu, pretože zastáva určité hodnoty alebo má predstavu o tých hodnotách a nie o tom, že by si mal kúpiť dres KDH napríklad. Ale tak Lojzo to vidí takto. Osobne odhaduje počet takýchto typov na 3-5%. Ak opozícia nebude schopná postaviť niekoho, kto bude schopný poraziť Smer a vyhrať voľby, tak príde aj o tých približne 3-5% voličov. V záverečnom zúčtovaní môžu chýbať. Hlina sa domnieva, že ak opozičníci kvôli hádkám o spoločnú kandidátku rezignujú na plán vyhrať voľby a budú hrať iba na to, že Smer síce vyhrá voľby, ale nezostaví vládu, toto môže byť podľa neho rizikové. Okrem toho, že opozícia stratí tých nových 3-5% voličov, vystavuje sa riziku, že víťaz volieb Smer bude brutálnym spôsobom vyjednávať, aby tú väčšinu nakoniec vyskladal. A nemusí to byť nemožné.
Smer by podľa Hlinu mohol v budúcom parlamente podporiť, by ich mohol Most Híd, SNS, Danko s Kufom, ako píše Hlina, Smer rodina, ktorej líder stál v pondelok na spoločnej tlačovke PS spolu SAS Olano KDA. Hlina v tejto otázke príliš neverí ani Igorovi Matovičovi. Nevieme, koho vyvezie do parlamentu Igor Matovič, náznaky kryptovaných antizmena nominácií sú tam cítiť. Už teraz sa nevedia dohodnúť. Nie je to ešte, že by podpisovali nič a že by dokonca zostavovali vládu. S Kotlebom sa Smer podľa Hlinu bude vedieť dohodnúť na tichej podpore a oni ju za niečo dajú. Ak by sa do parlamentu dostali Drucker a Harabín, tak na Sumračnej bude ohňostroj. Áno, sú to desivé scenáre, ale reálne. Opozícia je povinná postaviť víťaza volieb. Ak to nedokáže, tak hrá vabank. Koho chcete postaviť z tej chásky, ktorá tam stála na tom pódiu? Tam líder nie je žiaden. A nech sa na mňa nikto nehnevá. Truban to nie je 5 gramov, Beblavinová tvár to nie je vôbec, Kiska už vôbec nie. A mohli by sme pokračovať takto ďalej. Skutočná osobnosť, ktorá by vás zjednotila, tam nie je. A môžete robiť, čo chcete, môžete sa postaviť na hlavu a odrážať ušami. Vy sa neviete dohodnúť ani na tom, aký je deň. Ale Hlina vzhľadom na aktuálne prieskumy verejnej mienky, ktoré ukazujú stúpajúci trend ex-prezidenta Kisku a Za ľudí, uviedol, že jej narástli krídla ako po kartóne Red Bullu. Dokonca som aj ja videl, to bola tuším agentúra Vox, som videl jeden prieskum, kde dokonca Kiska je prvý pred Smerom. Ak už toto nie sú naondulované prieskumy, tak už potom čo? A opäť tu vidíme jednu vec, že opäť si niekto zase tu vybral toho koňa z dvoch alebo z troch a toho teraz bude tlačiť. To isté sme videli pri Zuzane Čaputovej. Ešte niekedy v decembri alebo v októbri minulého roka mala Zuzana Čaputová nejakých 5-7% a krátko pred voľbami to bolo 53% v prieskumoch. Takže bacha na prieskumy, drahí veriaci. Treba sa ukludniť, hovorí Hlina, lebo keď sa Red Bull vyparí, zmiznú i krídla. Víťazom volieb 2020 nebude samostatná kandidátka strany Za ľudí. Strana Za ľudí nedoniesla nového voliča. Nezobudila voliča, ktorý doteraz nevolil. Strana Za ľudí len preskúpila voličov opozície. Nikto z druhého brehu, nikto. Je zodpovednosťou strany Za ľudí, ako naloží so svojím politickým kapitálom. Hodnotím to však ako nedobrú správu, že nedošlo k vytvoreniu trojkoalície PS spolu a Za ľudí. Trojkoalície, ktorá by mala všetky predpoklady byť víťazom volieb. Píše Alois Hlina. Dodal, že je podľa neho veľkou škodou, že Kiska nepristúpil k dohode o trojkoalícii. Oceňujem však, že aspoň pristupuje k dohode o neútočení, ktorú máme podpísanú medzi PS spolu a KDH. Stranu Za ľudí vnímame ako jedného z našich najbližších partnerov, uviedol Hlina, aby sme mali túto chásku kompletne zdokumentovanú. Toľko teda k stretnutiu demokratickej opozície, ktorá teda má rovnaké, zastávajú vraj rovnaké hodnoty, ja si to nemyslím, ale dostať sa k grantu je oveľa, oveľa väčšou motiváciou, ako zastávať nejaké hodnoty, ktoré máte mimochodom niektorí aj v stanovách. My si v krátkosti zahráme, bude to taký československý mix, dám v našom showbiznise, no a potom sa pustíme do jedného výroku, ktorý koluje po internete a ako autor ako autora uvádzajú niektorí, že vraj toto povedal Boris Filan. Nie, nepovedal. Povedal to niekto iný. Pekné dobré ráno. Rádio Infovojna. Na internete som viackrát našiel výrok, ktorý sa pripisuje Borisovi Filanovi. Tak len v krátkosti. Raz príde doba, keď sa vynoríme z tohto šialenstva, ktoré nám teraz zblklo v hlavách a budeme sa za seba strašne hanbiť. Budeme sa prepadať od hanby, keď si spomenieme, na čo sme pozerali, čo sme čítali a čo sme počúvali, ako sme dovolili, aby nás pár šikovných zvrhlíkov dostalo k novinám, časopisom a televíziám, ktoré sú žumpa plná zvratkov a výkalov. Nebudeme chápať, ako bolo možné profitovať na chorobách a nešťastí našich blízkych. Nebudeme schopní vysvetliť našim deťom a vnukom, ako sme to dopustili. Budeme sa snažiť nemyslieť na to, akých blbcov a hlúpane sme to považovali za celebrity. Budeme sa hanbiť za dobu, keď boli denne na prvých stránkach nagelovaní pajáci a usmievavé opice, ktoré neznášali väčšie série orgazmov s tým istým partnerom. Budeme hovoriť, že na vine vtedy boli oni, akýsi neurčití oni. A tí budú medzi nami a budú ukazovať prstom na niekoho neexistujúceho. Ale my sme spolupáchatelia tohto hnusu, nie iba tí, čo to píšu, vydávajú a vysielajú. My s nimi ochotne kolaborujeme tým, že to pozeráme, počúvame, čítame a kupujeme. Iba toľko som vám chcel povedať, respektíve nie chcel, ale musel, lebo už mi prasne hlava od tohto mlčania. Tento výrok je pripisovaný Borisovi Filanovi. Boris Filan
a jeho rozprávanie. Je neskutočný rozprávač o tom, čo zažil. Neskutočne vie rozprávať o veciach alebo o krajinách, ktoré precestoval. Naozaj klobúk dole. Je to človek, ktorý z toho showbiznisu žije. A žil z neho aj pred 89. a mimoriadne sa mu darí aj teraz. Ale poprosím vás, toto nie je výrok. Toto by Boris Filan podľa mňa nikdy nepovedal. Tieto slová vyriekol niekto úplne iný. A vypočujme si to v originále. A potom prezradím, kto to je. Raz príde doba, keď sa vynoríme z tohto šialenstva, ktoré nám teraz zbúklo hlava, a budeme sa za seba nesmierne hanbiť. Budeme sa prepadávať od hanby, keď si spomenieme, na čo sme sa pozerali, čo sme čítali a čo sme počúvali. Ako sme dovolili, aby nás pár šikovných zvrhlíkov dostalo k novinám, časopisom a televíziám, ktoré sú žumpou, plnou zvratkou a vykavou. Nebudeme chápať, ako bolo možné profitovať na chorobách a nešťastí našich blížnych. Nebudeme schopní vysvetliť našim deťom a vnúkom, ako sme to dopustili. Budeme sa snažiť nemyslieť na to, akých blbcov a hlúpane sme považovali za celebrity. Budeme sa hanbiť za dobu, keď boli denne na prvých stránkach našich magazínov nagalované pajasy a usmievavé opice, ktoré neznášali väčšie série orgazmu s tým istým partnerom, ale menili partnerom. A o tom číta náš národ. Budeme hovoriť, že na vine vtedy boli oni, akýsi neurčití oni, a tí budú medzi nami a budú ukazovať prstom na niekoho neexistujúceho. Ale my sme spolupachatelia toho hnusu. Nie iba tí, čo to píšu, vydávajú a vysielajú. My s nimi ochotne kolaborujeme tým, že to pozeráme, počúvame, čítame a kupujeme. Iba toľko vám chcem povedať, respektíve nechcem, ale musel som, lebo už mi prasne hlava od toho mlčania. Takže nie Boris Filan, ale Jan Lazorík je autorom tohto výroku. Jan Lazorík sa narodil 29. septembra 1920 v Torise, okres Sabinov, v roľníckej rodine ako najstarší zo štyroch súrodencov. Jeho dedo bol chýrny murársky majstrom. Otec Koloman bol obuvníkom, matka Irena krajčírkou a vyšívačkou. V mladosti slúžila v Pešti u draveckých pánov, kde veľa čítala a vstrebávala do seba pánsku kultúru. Mladý Ján už ako chlapec bol knihomoľom, zberal staré kalendáre, časopisy, viazal ich, kreslil a najmä bol zaľúbený do histórie. Základné vzdelanie získal v rodnej obci, stredné v štátnom gymnáziu a na učiteľskom ústave v Prešove. Vychovávateľmi na učiteľskom ústave boli vlasteneckí českí učitelia, ktorí mu boli veľkým vzorom a po celý život ich z úctou spomínal. Počas štúdia veľa čítal. Zapisoval si rozprávania starších ľudí s otázkami o dedinách, obcí, ich pánoch, kaštieloch, vojnách a podobne. Už ako 16-17 ročný študent dopisoval do roľníckych novín. Po skončení učiteľského ústavu v roku 1943 nastúpil ako učiteľ blízko rodiska do obce Poloma. V roku 1944 sa oženil a tak dostal učiteľsko-kantorský byt v nedalekej obci Vysoká. Tu začala jeho ovocinársko-šľachtiteľská práca, v ktorej neskôr pokračoval v Brezovičke Krivanoch a v Šarišských Michalanoch. Jan Lazorík do Krivian ako učiteľ sa presťahoval so 7 členov rodinou v roku 1953, kde si svojpomocne postavil rodinný dom a zriadil okresnú pionierskú Mičurinskú stanicu. Na základnej škole okrem slovenčiny, nemčiny a hudobnej výchovy vyučoval aj predmet práce na pozemku. Na pozemku spolu so žiakmi zintenzívnil svoju šľachtiteľskú činnosť. V roku 1957 bola Mičurinská stanica už pod názvom Prírodovedecká stanica presťahovaná do Šarišských Michalian, kde do roku 1963 deň nedochádzal. V roku 1968 v Krivanoch založil folklórny súbor, pre ktorý písal scenáre stavané výlučne na miestnom folklóre. V súbore aj sám vystupoval ako rozprávač, spevák a tanečník. Povestnými sa stali jeho tance Ovčizdych a Nad fľaškami. Súbor pod jeho vedením vystupoval a dodnes vystupuje na mnohých festivaloch doma v zahraničí, všade s neobyčajným úspechom. V Krivanoch vybudoval nádherný amfiteáter, ozdobený plastikami ľudových rezbárov. V novom areáli amfiteátra sústredil dva sypance a drevenú chyžu vybavenú dobovým zariadením. Žiaľ, jeden z nich, v ktorom boli nainštalované maľované truhlice, kroje, písomnosti, teda listy krajanov z Ameriky, rezbárske a iné predmety, neprajná ruka zapálila. Toho neodradilo od ďalšej práce.
v budove obecného úradu zriadil malé múzeum dokumentujúce históriu obce Krývany. V roku 1976 zanechal učiteľské povolanie a prijal miesto odborného pracovníka v okresnom múzeu v Starej Ľubovni v nádeji, že na tomto poste urobí pre záchranu odkazu predkov oveľa viac, aj s vedomím, že to bude za horších finančných podmienok. Po odchode do dôchodku v roku 86 začal s knižným spracovaním svojich celoživotných výskumov. Od roku 1992 do roku 2015, teda do svojej smrti, vydal 24 kníh, väčšinou v rodnom šarišskom nárečí. Ešte viac materiálov zanechal na audiovizuálnych nosičoch. Ján Lazorík uverejnil stovky novinových článkov, väčšinou o nedostatočnej ochrane pamiatok ľudovej kultúry, víziev na založenie regionálnych vlastivedných časopisov, poskytnutie väčšieho priestoru ľudovej kultúre v rozhlase a televízii, reforme slovenského pravopisu, dokonca chcel odstrániť Y a písanie mekčeňov a podobne. Na tieto témy napísal stovky listov vysokým predstaviteľom vlády, cirkvi a redakciám masovokomunikačných prostriedkov, riaditeľom kultúrnych osvetových zariadení a iným osobnostiam zodpovedným za stav kultúry na centrálnej a regionálnej úrovni. Na svoje listy väčšinou odpovede nedostal, a keď, tak iba v zdvorilostnej forme. Pochopenie nachádzal iba u širokej verejnosti, členov folklórnych súborov a rovnako zmýšľajúcich milovníkov tradičnej ľudovej kultúry z radou tvorivej inteligencie. Akademik Mikuláš Mušinka povedal: to, čo vykonal Ján Lazorík sám bez akéhokoľvek vedecko-výskumného grantu, mohlo by byť náplňou celej vedecko-výskumnej inštitúcie, pričom činnosť takejto inštitúcie by bola považovaná za veľmi úspešnú. Napriek nepopierateľným úspechom vo vedecko-výskumnej a publikačnej činnosti jeho meno sa nedostalo ani do Encyklopédie ľudovej kultúry Slovenska v 95., ani do Malého lexikónu ľudovej kultúry Slovenska v 2006., ani do žiadnej inej vlastivednej alebo národopisnej príručky. Napriek niekoľkokrát sa opakujúcej zákernej chorobe, hospitalizácii a operáciám, osud mu doprial ešte 5 rokov plodného života. 95. výročia narodenia sa ale nedočkal a zomrel 30. augusta roku 2015. Poďme si bližšie pozrieť, kto je Ján Lazorík, ktorého výrok sa pripisuje Borisovi Filanovi. A takýchto ľudí je na Slovensku veľmi veľa, ale ako si sa im nevenuje pozornosť. Pozornosť sa venuje tým progresívnym myšlienkam. Niečo národné, niečo o koreňoch je nežiaduce v dnešnej dobe, žiaľ. Ako učiteľ Ján Lazorík. Napriek tomu, že pochádza z roľníckej rodiny, jeho nadanie a schopnosti ho priviedli na učiteľský ústav v Prešove, po ukončení ktorého pôsobil ako učiteľ základných škôl v regióne rodného Šariša, ako Poloma, Vysoká, Brezovička, Krývany, Olšov. Vyučoval slovenčinu, nemčinu, hudobnú výchovu a práce na pozemkoch. Uplatňoval svojskú metodiku vyučovania a jeho žiakov učitelia v Mešťanke v Brezovici nazývali profesormi. V živote sa vynikajúco uplatnili. Získal titul vzorného učiteľa. Na svojich učiteľských pôsobiskách hrával divadlá, maľoval kulisy, v začiatku hrával tiež na orgáne v kostoloch, staval vodné kolesá a veterné vrtule na výrobu elektriny. Bol slovenčinársky puritán. Patril k iniciátorom radikálnej reformy slovenského jazyka, prakticky až do svojej smrti bojoval za jeho zjednodušenie, za odstránenie Y a písanie mekčeňov. Ako dôsledok jeho nepísania predvídal tvrďačenie, za čo mu bolo v určitých rokoch pohrozené prepustením zo školstva. Puritánom bol aj v potrebe uchovávať nárečia, ktoré považoval za hlavný prejav identity etník, ako najvýrečnejší a najpreukázateľnejší príklad múdrosti stvorenstva v rozmanitosti. Nikdy sa neusiloval o kodifikáciu šarištiny ako spisovného jazyka. Naopak, každý nový spisovný jazyk porovnával s buldozerom, ktorý zrovnáva vršky s dolinami. Botanik a ovocinár Ján Lazorík. Ešte počas učiteľovania v 50. a 60. rokoch minulého storočia zakladal ovocné škôlky, vysádzal prázdne obecné i súkromné priestory, štepil a zadarmo rozdával ovocné stromčeky. Vo Vysokej, Brezovičke a Krivanoch ich vysadil vyše 3000. Do akcie Zmeniť kultúru ovocných stromov vo Vysokej sa mu podarilo zapojiť takmer celú obec. Dospelých i školskú mládež, ale aj žiakov z Brezovickej Mešťanky. So školákmi zbieral z odolných samorastov plané jablká, hrušky, vyberal z nich jadierka, žiaci museli povinne do zápalkových škatulík odkladať jadierka zo zjedených jablok, a stratifikoval v piesku na jarné vysiatie v ohradenej škôlke. V Krivanoch v roku 1953 založil okresnú pionierskú mičurinskú stanicu, ktorá plnila funkciu šlachtiteľsko-metodického strediska pre školy v Sabinovskom okrese. V 57. bola už pod názvom Prírodovedecká stanica presťahovaná do Šarišských Michalian, kde do roku 63 denne dochádzal. Šlachtil,
opeloval, krížil, biologicky mentoroval. V tejto činnosti využíval vlastné skúsenosti i odbornú literatúru. Úzko spolupracoval s poľnohospodárskou školou v Orkucanoch, odkiaľ dovážal štepky čerešní, orechov, marhúľ a iných ovocných stromov. Štepil nové a v literatúre odporúčané ovocné sorty. V rúble niekedy objednával na istý šľachtiteľský cieľ, krížil, opeloval, biologicky zbližoval, mentoroval a tak ďalej a tak ďalej. Pokusničil, botanizoval a vytvoril banku miestnych kultúrnych sort ovocných stromov, pričom o svojich výskumoch publikoval stovky článkov v odbornej miestnej tlači. V duchu mičurinského pretvárania prírody napísal a do tlače mal pripravené aj 4 knižné práce. Svoje bohaté skúsenosti a poznatky ochotne odovzdával aj iným krúžkom. Na východnom Slovensku snáď nie je dediny, ktorú by nenavštívil Jan Lazorík so svojím povestným trabantom, magnetofónom, fotoaparátom a svojimi nepostrádateľnými písankami. V rámci individuálneho výskumu duchovnej a materiálnej kultúry ľudu zozbieral neuveriteľné množstvo artefaktov ľudovej kultúry, ktoré zachránil pred zničením. Svedčia o tom kilometre magnetofónových pások zanikajúcej krásy. Nahrával starých vedomcov a spevákov. Spisoval nielen miestne zvyky, svadby, povery či rozprávky, ale aj rozprávania napríklad starých remeselníkov, či už kachliarov, peciarov, cimermanov, štrukatérov a vojnových veteránov. Do priestorov Krivianského kaštieľa a svojho rodného domu zvážal zo širokého okolia všetko, čo ľudia vyhadzovali ako zbytočné a nepotrebné predmety. Zachraňoval písomnosti i predmety sakrálneho a historicko-umeleckého charakteru z notariátov, fár, kaštieľov. Ďalej zdokumentovával remeslá, vysťahovalectvo, drotárstvo a predovšetkým zberal všetko staré a muzeálne. Pracovné náradie, remeselné i umelecké priemyselné výrobky, historické tlače, pôvodné krojové súčasti. Krajskému múzeu v Prešove v roku 72 odpredal vyše 1800 zbierkových predmetov, za ktoré si kúpil ojazdený trabant, ktorý ako vravel fungoval iba keď ho kupoval. Ten mu slúžil, hoci málo kedy mal v ňom sedadla, nielen na zvážanie starožitnosti, ale aj folkloristov či hudákov na nácvik z okolitých obcí. V roku 1976 zanechal učiteľské povolanie a prijal miesto odborového pracovníka v okresnom múzeu v Starej Ľubovni. A nie len to, bol aj fotograf, ďalej scenárista, dramaturg, herec so svojou populárnou krivianskou zvykloslovnou folklórnou skupinou, ktorú založil v roku 1968, nacvičil 87 vlastných scénok a pásiem autentického folklóru, v ktorých samozrejme sám vystupoval. Mnohé sa dostali na filmové plátna, obrazovky i divadelné pódia. Podľa jeho námetu a scenára Slovenská televízia nakrútila niekoľko dielný seriál. Po Paterce u nás v režii Martina Ťapáka zase film z Chlapčeka vojak, režisér Kerekeš Ovce moje ovce, Štefan Olha Dolínsky zvyk či Melánia Nemcová Deň koláčovi a iné. Nezanedbateľná je v tomto smere jeho spolupráca s etnografickými a folkloristickými inštitúciami, s choreografmi, vedúcimi folklórnych súborov, skladateľmi, ale i školami rôznych stupňov. Pomoc pri spracovaní ročníkových či diplomových prác študentov. Ten chlap stíhal neskutočne veľa vecí. Za sprievodu Gajdice, Alexander Gernát, vystúpil v roku 2007 s unikátnym pastierským tancom Ovčí zdych aj na festivale Sviatkov národov v meste Uzes pri Avignone vo Francúzsku. Bol jednou z výrazných postáv filmu režiséra Marka Škopa Rodáka z Krivian Iné svety. Jeho poslednou splnenou túžbou bolo vydanie 80 scénok v 18 dieloch kniah určených pre detské folklórne skupiny i pre dospelých. V zdramatizovanej podobe predstavujú život dedinského ľudu v jeho najtypickejších prejavoch, vždy obohatený o tanečnú a spevácku zložku. Divadlo Alexandra Duchnoviča v Prešove v roku 2007 uviedlo na svojej scéne jeho hru Deň Derešovi. Ruský národný teater Petr Riznič Ďaďa v Keresture v Srbsku v sezóne 2013-14 mal vo svojom repertoári jeho hru Spitoviny pod názvom Beremeše, tak nám treba. Jedno z posledných prianí Jana Lazoríka bolo, aby sa jeho scénky dostali aj našim krajom vo Vojvodine. Stalo sa tak 20. októbra 2015, keď režisér Ruského národného divadla Vladimír Naď a čím hostujúci v tom čase v divadle v Prešove prevzal všetkých 18 dielov scénok. A nie len to. Ku knižnému spracovaniu svojich bohatých zbierok sa dostal až po odchode do dôchodku. Za posledných 15 rokov vydal 24 kníh v prevažne šarišskom dialekte, ktoré dokumentujú neobyčajne ťažký, ale duchovne bohatý život v minulosti s autentickými fotozábermi i notovými záznamami.
Z jeho zbierkového fondu Krajské múzeum v Prešove v edícii Duchovné perly šarišského nárečia vydalo Šarišské zvykoslovia. Pejoratíva v reči nášho ľudu v 2012, myšlienky vyslovenia múdroslovia 13. rok, zvyky a obyčaje Horného Potorysia 2014, povery z Horného Potorysia časť 1. v roku 2015. Toto je človek, ktorý je autorom toho výroku, nie Boris Vilan. Kto by chcel poznať podstatnú časť zbierky 90-ročného Jána Lazoríka týkajúce sa všetkého, čo súvisí s folklorom, mal by si rezervovať aspoň mesačný pobyt vo východoslovenskej dedine Krivany. Aj vtedy je otázne, či človek stihne obehnúť jeho zbierky, ukrývajúce sa nielen u neho doma, ale aj u susedov vo viacerých miestnostiach obecného úradu či v Sipanici. Toto bol Ján Lazorík, toto bol jeho život, ktorý bol naozaj bohatý a zaslúžil sa o zachovanie národných tradícií. Čiže autorom toho výroku nie je Boris Vilan, ale Ján Lazorík. A takýchto ľudí by sme potrebovali oveľa viac. Ale takíto ľudia sú, len priestor nedostávajú. Pripomeňme si Jána Lazoríka ešte záznamom jeho rozmýšľania nad nárečiami. Napríklad, ale nie len o tom. Takzvaného Jana Lazoríka, varím takzvaného, pretože ja som tu taký notoricky známy, ako dakadajší učiteľ, zbierateľ, pestovateľ a nežren zbierateľ, zachraňovateľ, keď tu udarila švetová civilizácia a všetko sa ničilo a ničilo a ničilo. Jak vzdychala to všetká smutná melodia, cigáni hrali. Toto je veľo všetkého, toto. A ja, keby mňa tu po tých pújdoch, Chrydianoch, to ja, môj pújd pod dachom, tá co ja tam mám zbírko, u sušedov som mám zbírko, u jedných sušedov, tu v tým Sipancu, Kaštíľovým, tam celý pújd založený za zbírkami, bo ja som všade zdečo buralo a sanovalo, tam znošil pamiatky. Jak vidíte, rozprávam po Šarišsky, toto musím vysvetliť. Stalo sa to tým, ja som spomínal, že nastala tá švetová civilizácia, hej, že začalo sa pariť po Kaštíľov, po odných notariátoch, všetko sa likvidovalo, všetko staré sa likvidovalo a toto. A s tým prišla aj toto nová moda, haňbiť sa za nareče, haňbiť sa, že pochodzím sred zezine, že moja maz je obyčajná, neviem, nejaká runka na chrbece noči a toto, hej. A človečina sa zvrha. Slovenčina sa deformuje, stráca svoju podobu. A teraz čo sa stalo? Dakedy sa povedalo, lieme lebo a lie za koleso a chváli rubili, tak len lebo les, koleso, chváli rubili, kreslili. Taká Slovenčina je, dá sa to znesť toto, dá sa to sluchať toto, čo to je dá sa strašne. A ja jediný bojujem proste tebu, tak máte sluchosť v jednu reláciu o stromoch, tak. Tieto stromy sú jedle, to ich môžeme jesť, ne? A on im jeden rozprávil, archeolog mladý, tá, už nepovie ril, ale ril, tá pamiatka sa nedala ručne, tá spolupracovča rila, pomocou rila, kopala, no takže rozposledný umena zrobí sloveso, je ril, kedy, no. Ja plačem na tým, pretože to, a še, zastaviť sa to nedá. A keď sa všimnete, keď bude ešte vlah, keď huba, paňky, tam je tak krajšie, 60. rokov rozprávali ešte aj dosledne, a čisto na tomto čísle, a kolíska a toto. Bo ja vám musím povedať, z jakej rodiny. Ja som z remeselníckej rodiny. Môj otec bol šuster, dzeda bol murár a tam už bolo i zariadzenie, ísť bolo inakšie u remeselníka. Ale telovidom murovaný? Nebol drevený, ale jeden bol aj murovaný.
z roku 1877. Len z ocku sa človek odlišuje od zvierca. Z techniku nie, bo technika nám prinúči ešte viacej jedzenia a pohodlia a za tým túži i každé zvieratko. A teraz nastal čas, keď národy prestali byť nositeľmi svoju vlastnú kultúru. A jediné nárečia sú nositeľami identity národa, pretože spisovný jazyk je technická nevyhnutnosť a on znamená len istý obmedzený výber výrazoslovnosť. No vidíte, jak to, toto som muroval, sám som muroval toto, pahrúdka sa to volala. Šajty, polena sa kladí do pesa z prikleta spred izby, do spitvora a do takého sklepenia, to sklepenie to bolo z kamenia, čo to bolo z kamenia, he? A toto hralo a predtým, že ľudia v prednej chyži, že ľudia hrali. Lenže, jak už vyšli šparhety, to je platňové pece, čo volali špar podľa nemeckého, hej, špar úsporné, šporák, hej, tak potom u sebe primurovali i malé šparhetsvíky ku tým, a to volali kobula, toto volali kobula. Ku kobulom primurovali sebe šparhetsvíky. Takže ešte povedzalo, že ešte kobula oženila so parobkom šparhetom. Šedemdesiatšedem senky som to teraz hral so svojima. A ja keď som išiel na vystupovanie, tak pôl autobusa boli rekvizity. Dneska ide súbor, ktoré sú pravi do tých chytničkov, do sukničkov a čím krásne vidí, čím veci bude do vidno, do rýzy vidno. Hej, a toto je, má byť folklor. Hej, folklor. Prebíra s nožkami, prebíra s nožkami, co by žarla, co by žarla. Jan Lazurík urobil pre národ a pre svojich ľudí strašne veľa vecí. A keď si pozriem tú bandu, ktorá sa tvári, že ako jej na srdci leží Slovensko. A tak sa zamyslím, čo oni urobili pre Slovensko v porovnaní s Janom Lazuríkom. Tak dokopy, ak tam budú všetci stať 150, tak ani podnechať, čo by sa vošlo. Toto sú ľudia, ktorí sú soľou zeme. Toto sú ľudia, ktorých by sme si mali vážiť a dennodenne pripomínať. Nie celebrity, ktoré sa nám premávajú v televíziách a na titulkách časopisov. Až potom, keď títo ľudia budú vyzdvihovaní a bude sa o ich práci informovať. A ich práca bude hodnotená a bude predostieraná vám všetkým. Až potom si budeme môcť hovoriť, že sme kultúrny národ. Ale žiaľ, v tejto dobe to ešte povedať nemôžeme. Pretože sme práve nabehli na to mediálne osprosťovanie národa. Žiaľ. Ale je to len na nás. A poďme aj na vaše maily, ktoré prichádzajú. Píše Eva k pánovi Lazuríkovi, urobil viac pre Slovensko ako všetci politici za 30 rokov dokopy. Píše aj Juraj. Ahoj Adrián, narazil som na tento článok na SME. Mikloš tam hovorí o tom, že Gorila je Ficová kauza. Mne ale príde podozrivé už len to, že článok nie je zablokovaný pre neplatiacich. Oni si myslia, že sme úplne padnutí na hlavu. I keď asi veľa ľudí tomu článku uverí. PS, Romanovi Michalkovi to radšej neposielaj, už aj tak dosť vytočený. Dobrý nápad, Roman, až počúvaš, tak budem ťa asi volať. Píše Jano. Dobré ráno, Adriána. Načasové evanjelium svätého Matúša. Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po vyschnutých miestach a hľadá odpočinok, ale nenájde. Vtedy si povie, vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. Keď ta príde, nájde ho prázdny, vymetený a vyzdobený. Tu odíde, vezme so sebou 7 iných duchov, horších ako je sám, vojdu dnu a usídlia sa tam. A stav takého človeka je nakoniec horší, ako bol predtým. Toto evanjelium mi pripomína stretnutie opozície 18.10. Igor Matovič, Ondrej Dostál, Richard Sulík, Miroslav Beblavý, Michal Truban, Andrej Kiska a Alois Lina. Majdan na Slovensku pokračuje. Za čo platíme miliardu eur Siske? Nemala by ochraňovať štátnosť a Slovenskú republiku? Či nám odpovedia na túto otázku, neviem. Robo píše, zdravím, som rád, že som volil pána Radačovského do Európskeho parlamentu a z jeho vyjadrení cítim, že aj on a celá jeho družina s pani Juditou robia dobrú prácu pre Slovákov a Slovenky a nielen pre nich, ale aj pre všetky slovanské národy. Na rozdiel od zapredancov a vlastizradcov, ktorým je jedno, koľko ľudí bude trpieť, len aby im vyzývanie zlatého telaťa prinieslo prospech. Z takýchto ľudí je mi zle, písal Robert. Píše ešte Jozef.
Srdečne zdravím Adriana aj pani Juditu. Mám pre ňu návrh. Takým ako poslankyňa, ktorým odmietla modrú kartu, by sme voľakedy v škole fúkli zrnko ríže zo zadu do krku cez trubičku verzatielky. Nevyskúšali by to aj naši poslanci na niektorých protivných poslancov. A je tiež nezlý nápad. A ešte píše Milan ako reakciu na to, čo bolo, čo sme vysielali, ten priamy prenos, ktorý mimochodom uvidíte na YouTube. Maťo to strihne a vlastne tú exkurziu po štrasburskom sídle Európskeho parlamentu budete môcť vidieť aj vy, ktorí teda nemáte prístup aj k obrazovému vysielaniu Infovojny. Takže ešte jasné, že to vyzerá ako nákupné centrum, veď odkiaľ by mala Beňová stále nové kabelky. Mimochodom, Judita mi písala počas ďalšieho vysielania, že ako najúst, ako náhle sme skončili teda ten priamy prenos, tak asi do 3 minút stretla Moniku Beňovú. Tak, to by bola škoda, možno nejaký rozhovor s Monikou Beňovou by bol takýto. Ďakujem vám všetkým za reakcie. Pripomínam, že samozrejme vysielanie týmto nekončí Infovojny, pretože už o 12.00, teda už o malú chvíľku si budete môcť vypočuť reprízu včerajšej informačnej vojny s Norbertom Lichterom, kde mal hosti pána Foriša a pána Žiarana, ktorí prišli porozprávať o svojom zatknutí a o tom teda, prečo ich zobrali. No a neskôr teda od 14.30 reprízu z 18.10. informačnej vojny, no a od 17.00 repríza dnešného dopoludnia. Ale večer si nezabudnite naladiť Infovojnu, ak budete mať čas, pretože Ľubo s Norom majú dve témy, aktuálne udalosti a Katalánsko-Hongkong, ukážka mediálneho a politického pokrytectva. Samozrejme, ak nestíhate, a ja verím, že pracovné povinnosti, rodina a tak ďalej, ak nestihnete, nik sa nedieje. K dispozícii vám archív, ktorý nájdete na stránke www.infovojna.sk. Sľubujem, že počuť sa budeme opäť zajtra, teda v stredu, len malá technická, piatok si beriem z osobných rodinných dôvodov voľno, čiže potom sa budeme počuť až pondelok, ale stredu a štvrtok sa budeme počuť určite, vo štvrtok príde napríklad Praslav a zajtra sa budeme počuť krátko po 9. hodine. Vaše tipy môžete posielať mailom na adresu rano@infovojna.sk, po prípade pripomienky, budem za ne naozaj vďačný. No a na záver si samozrejme zahráme a zahráme si v duchu záveru tejto relácie, teda keďže sme spomínali pána Jána Lazorika, ktorému ako si niekto ukradol tie slova a vložil ich do úst Borisovi Filanovi, tak si zahráme na ľudovú nôtu. Pekný deň vám prajem, majte sa pekne a do počutia zajtra. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.